Kefan. Pekný večer, dámy a páni, vítam vás všetkých pri počúvaní ďalšieho vydania relácie Kefan. Po mojej lavici docent Hormón, ktorý sa vrátil z Malorky práve. Čaute, ahojte. Je ti veľaká zima, si naobliekaný, aj čiapočku máš všetko. Nestihol som sa. Nestihol si sa vyzlieť. Vítam tu technika, ktorý nechce byť menovaný, ale čau Jeremy. A vítam vás aj ja, inžinier Vagimír. Témou dnešného večera je sex a nevera. Je to dosť taká komplikovaná téma, hanbite sa o tom rozprávať, ale nevera je súčasťou každodenného života. Takže ja budem len zvedavý na to, respektíve s docentom budeme zvedaví na to, prečo sú ľudia neverní, čo ich do tej nevery ženie, kde sa začína tá nevera vlastne a čo sa ráta za neveru. A kde končí. A kde končí, samozrejme. Pod otázkou dnešného večera je, kto kazí koho? Či chlapí kazia ženy tým, že ich rozmaznávajú a tak ďalej, respektíve ženy kazia chlapov, že im všetko dovolujú. Naše telefónne čísla 02 524 94 626 alebo 02 524 91 375, SMS kontakt 0904 14 14 12, za tým KFUN, medzera a text, čo nám chcete poslať, a e-mailová adresa kfun@funradio.sk. Píšte, volajte, my sa na vás tešíme. Fun Radio. Fun Radio. Kefan. Tak my sme sa to teraz museli na Vagimírovi veľmi zasmiať. Prečo? Prečo sa smiať? Lebo si nám povedal, že máme sa jej otvorene opýtať, aká je. Áno, tak preberali sme tu taký problémik, čo sa týka dievčat. Že či skočiť do toho, alebo neskočiť do toho? Lebo sú také klebety, že tá dievčina nie je absolútne seriózna, ide skôr po peniazoch a tak ďalej. A ja som navrhol túto také riešenie, že normálne sa porozprávať s tou dievčinou, aká je. Niekto úprimne povie. A keď... A hneď sme ho vysmiali. Hneď začína len teraz. Dovolte mi privítať asistenta Klipničku, ktorý sa vrátil z okružnej cesty okolo sveta. Nebol tu asi 3 mesiace. A bol v Tatrách zdvíhať stromy teraz. Dobrý večer. Dvíhajú sa ti už tie stromy? Áno, hej. Dobre. Tak opýtať sa jej, alebo neopýtať? Čo si myslíte, milí poslucháči? Povie vám dievčina pravdu? Otvorene, že aká je, či je taká normálna, skromná, alebo či je taká vypočítavá a zákerná a ide len po peniazoch. To znamená, že keď sa akurát aktuálne nejako zamilujete a chcete s ňou nadviazať nejaký hĺbší vzťah a máte také pochybnosti, niekde ste počuli, že spala aj s tým, aj s hentam. To nevadí, s kým spala. Potom vydrž, nech to vykreslím. A že ešte tam s tým biedným, ešte takým bohatým ďalším. Skoro som spala. ale nič nebolo, len sme boli v posteli, ale naozaj ničomu neprišlo. Veď on sa mi vôbec nepáči. Áno, a on je aj taký malý a škaredý a tlstý. Ale peniaze sú. Áno. To nepovie ona. To nie. No a teraz, keď sme túto debatu rozoberali, tak tu pán inžinier povedal, že ako treba sa aj opýtať, ako porozprávať sa s ňou na vážne. Tak ale asistente, mám riešenie. Keď si povedal túto vec, že treba sa aj opýtať, ja som sa zasekol, že čo tu vlastne robíš? Ja som ten protipol, lebo nemôžem byť úplne taký ako vy. Ale máme tu veľmi rýchlo odpoveď, máme volajúcu dámu na linke. Opýtajme sa jej priamo, čo ona navrhuje. Haló? Haló. Ahoj, počuješ náš, Danka? Áno, počujem. No, Danka, čo ty hovoríš na túto problematiku? Ak by si ty mala možnosť chodiť s nejakým takým chlapcom, ktorý je pekný, inteligentný, bohatší, a úprimne by sa ťa opýtal, že aká si, či si zákerná, či si není falošná a tak ďalej. Či ho budeš podvádzať? Áno, ak by bol on tebe takýto úprimný, otvorený, ty by si opetovala túto úprimnosť a otvorenosť? Tak samozrejme. Samozrejme, a nešlo by ti skôr o tie... Počkaj, ty nás nechceš zafrajerovať ani jedného, keď nám toto rozprávaš? Ale to všetky rozprávate, že samozrejme, a všetky sa potom... Nebola by to vypočítavosť z tvojej strany? Prečo nie? No prečo nie, presne tak. Prečo nie by troška vypočítavať, že? Áno, že chvíľu by si užila, chvíľu by to bolo dobré a potom by to aj tak stroskotalo na niečom, že? Alebo ak by ťa prosila, aby si bola úplne diskrétna, aby si sa nepochválila žiadnej kamarátke, že s ním máš niečo. Vydržala by si to?
No tak to asi nie. Takže ty si úprimná baba, teraz si nás o tom presvedčila, že si úprimná. Takže stojí to za to, to potvrdzuje moje pravidlo, stojí to za to opýtať sa tej dievčiny otvorene. Vidíš, otvorenú dostane. Prosím ťa, jedna otázočka. Predstav si, že si skončila s nejakým priateľom a teraz sa okolo teba točí taký nejaký nádejný, nový adept a on sa ťa opýta. A už počuť, že si aj s tým bola, aj s hentantým a že ako aj keď si s jedným, takže ešte to prestriedaš tretím, štvrtým a on sa ťa, a teraz pozor, to je Vladimír úprimne opýta, povieš mu pravdu? No veď teraz sa priznala, že áno. Úprimne. Počkaj, ale sa priznala na jednu. Áno, vidíš? Ďakujem ti, ďakujem. Povieš mu, že sa bude šukať a že občas ho podvedieš a vyfajčíš kamarátovi a všetko mu to takto rovno povieš, aby vedel. Danka sa recipročne opýta, a ty si priťahol tu, hentu, tamtu, teraz teraz sa jej pýtame. Teraz je ženské plemeno na pretrase. Plemeno. Danka, ty chceš povedať, že by si ho nepodviedla. Aj po istom čase. Akože to neviem, ako to som ešte nezažila. No tak nemôžeš povedať. Ty si buď škaredá, alebo si... Ja sama si. Sama jo. Ale ak, len tak teoreticky. Či máš problémy s tým, ako nadviazať vzťah, kontakt, vyspať sa s niekým? Prosím? Nič, nehovorím. Či máš problém s niekým nadviazať kontakt sexuálny, vyspať sa s niekým len tak, alebo ty potrebuješ tú lásku, potrebuješ okolo toho omáčku? Nepotrebujem žiadnu omáčku. No, ale Danka je naša stála poslucháčka. Aha, tak to som nevedel. Aha, tak to ktorá nás už dávno pozvala k sebe. Si to ty? Áno. No vidíš to. A my tu máme veľké resty, teraz si nás bonzol docente. Lebo sme tam ešte neboli. Neboli sme tam, bohužiaľ, nevyšiel nám krok. Neplatia nám naftu. musíme urobiť exkurziu tam na Vianoce pod stromček, by si nás dostala. Čo by si na to povedala? Hej? No poďme na tú neveru. Mala si už priateľa, takého dlhodobejšieho? Tak mala som priateľa, s ktorým som chodila 7 rokov. 7 rokov? Tak koľkokrát si ho podviedla? Ježišmarja. To sa nedá ani spočítať, že? Viac ako 20 krát? No asi tak. Ako mala som... Čiže keď povedala viac ako 20 krát chlapci, tak je to taký 60 až 80. No čo, aj keď 100, to nevadí. Ale teraz sa ťa opýtam. Jemu dneska nič nevadí. Všimol si? Jemu dneska nič nevadí. Prečo si ho podvádzala? Preto si ho podvádzala, lebo si s ním nedostala to, čo tvoj organizmus, respektíve ty si vyžadovala, preto, tak to ani není podvod. Ty si to len uspokojila niekde inde, že? No, presne tak, vôbec mi nevyhovoval. Aha. A preto si s ním bola 8 rokov? Nie, to asi len psychicky vyhovoval. Počkaj. Prečo si s ním teda vlastne bola, keď ti nevyhovoval? Posteli. Tak do začiatku to bolo celkom fajn, ale potom sa nejak zopnul a stále dokola to isté a čiže mŕtvý šváb, no len tak trošku pidli a ty si nevedela zrušiť ten vzťah, stále na teba. Ako keď som sa s ním rozišla, tak on stále doliezal. Chodil, stále nie. Ale už konečne. Takže to bola jeho voľba, že stále za tebou doliezal a ty si to tak trpela, že okej, prečo nie, keď aspoň núdzi je to dobré, ale keď sa ti naskytla príležitosť vyskúšať si nejakého ďalšieho žrebca, tak si nepovedala nie. No, mala som ešte ďalšieho, som chodila 7 rokov a s tým ďalším 5 rokov. Ty máš 50? Nie, ale ty si zároveň chodila aj s tým druhým. Áno, dva chalanov a ešte k tomu aj svojho najlepšieho kamaráta. Si občas vyfajčila, že? Takže to bola taký sexuálny štvoruholník. Ale tak ja si myslím, že najlepšieho kamaráta vždycky musíš vyfajčiť, to ako to zapatrí. To sa medzi slušnými ľuďmi robí. Ten ťa potom drží v tom vzťahu, vieš, on pomôže. Aspoň 4-krát do roka, na Vianoce, na Valentína, na Veľkú noc a na Halloween. Aj ťa niekedy šupol, alebo len fajku si mu robila? Ale hej. No, to je pekné od neho, no. Takže aj ty si z toho niečo mala. A robili ste niečo aj lepšie ako s frajerom? S tým vážnejším? No hej. No, že on si viacej dovolil a tebe sa to viacej páčilo s ním však? No. Aj sex do trojky, že? Nie, to som ešte neskúšala. To čakáš na nás, my budeme ako pionieri, že? A do ričky? Je rád. No, to nemoc. Ale tak trošku si to skúsila. Keď nemoc, tak trošku to tam bolo, áno? Len hlavička. Prečo? Nešlo ti to donútra? Hlavička až po nenamastili ste? Ale áno. Alebo si bola tesne pred veľkou potrebou a nešlo to donútra. Ten pretlak bol taký... Bála si sa, že to aj vybehne von. Klistýr bol zanedbaný. Nestalo. Ne.
Nie. A povedz nám tvoju najobľúbenejšiu polohu. So susedom. To sú tam pošta. A s cudzím je to úplne jedno, aká poloha. Úplne jedno. Úplne. To je jasné. Áno. Máš rada všetko. A ty si myslíš, že ťa ten priateľ podvádzal? No tak neviem, on mi hovoril, že nie. To Tak, by jak ty si mu povedala. To by mu neodpustila. Áno, však tak, jak ty si mu povedal, že určite ho nepodvádzaš, tak určite aj on, že? Tak on to nevie doteraz. Tak touto cestou mu to chceme oznámiť, ale nevieme, jak sa volá. A keby ti tak povedal, úprimne sa s tebou chcel porozprávať, povedala by si mu to Do očí. do očí. Ako Vladimír povedal, že tak úprimne sa Ale porozprávať. počkaj, to je už iné. Keď sa dopredu pýtaš na to, čo sa má stať v budúcnosti, to je iné. Ale keď sa už niečo stalo, tam už myslím si, že máš zatlkať. To už je iné. Tam sa nemáš čo priznať, lebo už to k ničomu dobrému nevedie. To je pravda. Počkaj, Danka, ty by si povedala na seba, že som vypočítavá, lebo troška mi ide o peniaze, že ten sex mi na tebe až tak nezáleží, však to si môžem zašúkať aj inde. Ale sa si zašukám. Áno, ale že páči sa mi, že máš, ja neviem, auto, lietadlo, Také vlak, charakterné auto máš. všetko, čo máš mať a preto chcem byť s tebou, že to ma nezaujíma. No akože nie, že mňa peniaze vôbec nezaujímajú. To sme si hneď To sme si mysleli hneď. Ale dobrý sex nemôže byť zlý. za peníze. Danka, Ja te mám rádi bez Nie, za peniaze som to ešte nikdy v živote nerobila. Nikdy to asi nerobila. Za peniaze si to nikdy nerobila? Nie. ale A za koľko peňazí by si to urobila? Ne, teraz vážne. Vedela by ste sa napríklad tunak s kolegom alebo so mnou, alebo tunak s technikom vyspať za 5 000 korún. Dám ti 5 000 korún, keď sa vyspíš našim technikom. Urobila by si to za 5 000 korún? Ja neviem. A tak nehovoríš Nie, neviem. Tak ak by to áno, bol alebo nie, sympatický, normálny On je človek. sympatický, áno alebo nie? Nie. Dobre, za 10? Za 10? Nie. Na Poďme na 20. Zvyšujem na 20. Poďme na 20 000, ale uvedom si, 20 000 je dosť peňazí, že to nezarobíš zas hoci kde. Je to verejná ponuka, je to vysúditeľné, je to vysúditeľné. A nikto ti to nedokáže. Dajme tomu. Áno, my to nepovieme. My to Za nepovieme. 20 000? Nie, ja by som za peniaze nešla. Ale zadarmo, Dobre, hej. tak zadarmo by si sa si vyspala. Vidíš, charakterná baba, konečne. Počúvaj, keby si to trošku naťahovala, za chvíľu sme pri 50-ke a mohli sme mať pekné Vianoce. No. Blbneš mi to hlavu. Za 50 by som aj ja s ním išiel. Danka, Alebo ty si z tých, ktoré povedia, že nejde im o peniaze, že nechcú nič a potom zoberú všetko, auto, domy. Ale to až časom. To je jak tajfún, vieš. Danka, ďakujeme, že si nám zavolala. Dneska máme obrovské množstvo darčekov od našich sponzorov. Máme tu vibrátory, nohavičky, lubrikačné gely, prezervatívy, pornokazetku. Mám tu ďalej ešte Nohavičky v šampanskom. nohavičky v takej flaške Od šampanského. od šampanského. Chlapci, zastavte sa, ja predsa len ešte, mne to nedá, ja proste budem Ja si tak idem pokúšať. začať pozrieť darčeky, To dobre? si pofajčí. Ja by som sa chcel spýtať, prosím pekne, a máš takú sumu, ktorú by si príklad nebola ochotná proste, nie, že nebola ochotná, práve, že bola by si ochotná. akceptovala. Vieš si predstaviť takú nejakú astronomickú sumu, za ktorú by si sa vyspala s hocikým? Tak ja neviem, proste, keď mi ten človek nebol sympatický. Aj všetci sú sympatickí, čím je bohatší, tým je krajší. Na každom si niečo nájdeš. Vieš, takže ber to tak, že by si sa s ním stretla, vyspala, zavreli by sa dvere, už by si ho viacej nevidela. Myslím, že 20 000. Každý má dve nohy, dve ruky, ja si myslím, že priemerne sympatický, milý, normálne umývajúci sa muž, nesmrdiaci, bežná hygiena raz do týždňa, normálna. A podľa mňa tam musí byť aj nejaká iskra. Iskra, nie, Danka? Tak to každý deň. No, tak koľko asi by to tak mohlo byť? Ako nad týmto som ako nikdy Však neuvažovala. premýšľaj, kľudne, máš na to pár sekúnd. No díky. Nevadí, na budúce, keď zavoláš, tak už budeš vedieť svoju hodnotu. Hej, Ale to vám poviem, hej. To sme zvedaví. dobre. Takže zostaň na linke, povieš nám, že aký darček si vyberieš. Máme ešte okrem toho aj venušené guličky, aj taký tiny vibrátor, no všeličo. Nenechá nás už lomiť na to, že? Nedovolí nám to a nedovolí. Stále city ťaha do toho, pritom je to boha pustá. Píp. No. A hotovo. Každý máme svoj názor. A čo na to tvoja frajerka?
Ne, musím sa jej opýtať doma, že čo na to hovorí ona. Keď než odchádzaš, tak zamkňa všetky rádia, nie? Do skríň, zamkne pod zámok. Ale tak ona má dobré kamarátky, oni poreferujú, vieš ešte. Ale to stále môžem povedať, že to nie je pravda, to si vymysleli. To je jedno, akože... Až na tie fotky z Harleja. A asistente, ty to ako vysvetľuješ doma? Viem, že u teba je taká sťahovacia domácnosť. Ja som vlastne nič nechcel už povedať. Takže na každého tu máme nejaký kľúčik. Máme tu nejakú SMS-ku. Danka, ty nám zostaň na linke. Jasné. Áno. Párkrát som bol neverný frajerke s jej mamou. Čo mám robiť? Je to chulostivá záležitosť, nie je to fakt zle, ale už som v tom až po uši. Furt si musíme dávať pozor a už sa mi zdá, ako by som podvádzal jej mamu a nie ju. Díky za radu, ináč ste super, mám vás rád. Slavo zo Spišskej, majte sa. No ja si myslím, musí si dávať, aby si nezačala aj s babkou, lebo to by bola už katastrofa. Ak by aj dcera a aj mama žiarlila na babku, že on si to rozdáva aj s babkou. Láska ide cez žalúdok, zostan s tou, ktorá lepšie varí, podľa mňa. Neviem. Hej? Zaujímavá teória. Mali sme spoločného priateľa, tunak. Ako spoločného. Áno, ktorý najprv chodil za jednou takou peknou dievčinou a mala peknú sestru, tak raz prišiel a nebola tá jeho partnerka doma, tak šupal sestru, chodila tam často, potom matku a sme sa mu s neho dosť smiali, že ešte chvíľku bude pokračovať, ešte praskne aj starého. Bolo to také ako rýchle. Stáva sa to, takže dávaj pozor, aby si nepokračoval tam ďalej. A ste kamoši? Nie, už zomrel. Poďme ďalej. No, už som pri vás. Mňa akurát včera môj priateľ opustil a bol dosť bohatý a nemala som od neho žiadne peniaze ani darčeky. Nevyžadovala som to od neho a on ma nechal v nemocnici úplne na dne, keď som ochorela. Aj to sa stáva. Tak to je bezcharakterný človek. Tak ty si možno uvedomila, že tie peniaze nie sú všetko, ale peniaze treba, takže tak pol na pol, ne? Pol na pol. Párkrát som bol neverný, toto sme už mali. Párkrát som bol neverný. Neviem, či ťahajú tie mami do toho všetci. Ale pre istotu viacej píšu, lebo stala sa nám minulý týždeň taká vec, že SMS-ky, ktoré ste posielali po jednej, nedoručili sa, ale pretože padla SMS brána. Tie SMS-ky sa doručili až na druhý deň na obed. A došlo nám ich dosť. Áno, týmto pádom sa vám ospravedlňujeme a my ich nezanedbávame, my sa snažíme všetky SMS-ky a e-maily prečítať, ale minulý týždeň proste takáto porucha nastala. Kafe nevera je adrenalín, ktorý si môže určite každý z nás raz dovoliť. Však koho baví v kuse ten istý piest. Rajda, máš pravdu. Piesty sa treba... Piesty treba prekruškovať. Aj olejovať. Takže... Áno. Ale vidíš, ty súhlasíš s tou mojou teóriou, že ak ty doma nedostaneš to, čo ty potrebuješ, ide si to inde doplniť a to není nevera. Áno, to súhlasíme. To len doplne tvojich potrieb. Je to nevera asi. Určitým spôsobom je, ale treba to brať fyzická. Ako... Proste keď ti ten partner nevyhovie a môžete vyhovieť v nejakých veciach, tak potom nech nehľadá akože chybu v tebe. Že to hľadaš, ty chceš si nahradiť tie veci u niekoho iného. Čo ty na to? No v prípade, že ti vyhoví vo všetkom, tak to hľadaš aj tak inde. Či tam nenájdeš nejakú inú odchýlku. Väčšinou zistíš, že nájdeš. A potom existuje aj tá psychická nevera, ktorá je už horšia, lebo tam už sa človek zarúbi, už tam prídu city, není tam už len ten sex, nedoplňaš len tie svoje sexuálne potreby. Ale aj city a vynášaš domov aj peniažky nejaké. Áno, a to už je podľa mňa, to už je tam tá úplná ozajstná nevera. Poznám prípady, kde žena by bola ochotná a je ochotná akceptovať, keď chlap chodí do bordelu raz za čas, ako keby si mal nejakú priateľku vydržiavať a stretávať sa s ňou častejšie alebo niečo tak. Máš k tomu niečo dodať? Nie, k tomu, ne? To nie je môj prípad. Ne, to tvoj prípad. Nevera je hnus. Kto chce šúkať s druhým, nech si nezačína vážny vzťah. A tá Danka je dobrá čupka. Danka není čupka. Ja ti chcem povedať jednu vec, že ty si myslíš, že Boh vie, čo máš doma a ja ťa na to upozorňujem, že s tvojim najlepším kamarátom šúka dodnes. A keď nešúka, tak mu robí fajku. Tak. A myslíš si, že to není nevera. Tak pozor, Danka není čupka. Normálna baba. Presne tak. Úplne normálna, jak hoci ktorá, na ktorú prstom ukážeš, ktorá ide po ulici. Zatiaľ som sa nestretol s takou, ktorá by to nerobila ešte aj s ďalšími okrem svojho frajera. A to sme sa už stretli z kopec.
A to sme sa už stretli z kopec. Áno. No v každom prípade pustíme si nejakú skladbičku a túto skladbičku, áno, veselú by som chcel venovať alebo poslať Antonovi a Danke, ktorí sú na ceste do Martina, do auta, ktorí nás počúvajú, tak aby sa zabávali. Ja pozdravujem všetky kamošky, Epušku a spol. A asistente, čiže pozdravuješ? Ja chlapcov do nápravného zariadenia. Áno, poslaj nám listík pekne, ktorému sa vrátime. Miky, áno, ďakujeme Miky, že si nám napísal. Takže, skladbička. No, takže dámy a páni, počúvate Kefan. Témou dnešného večera je sex a nevera. Dosť vysoká odozva. Áno, strašne zvonia telefóny, v kuse nestiam dvíhať, z celého Slovenska nám voláte. A musíme sa rozčulovať, že jaká nevera vlastne funguje. Vieš čo, ja sa nerozčulujem, ale zatiaľ, čo som urobil takú mini štatistiku alebo mini anketu, každý je za tú neveru. Každý zatiaľ nikto nehovoril, že nie. Nikto nebol nepodvedený. Ale jeden pán volal, alebo jeden chlapec volal a povedal, že predtým áno, nevera, ale teraz je zalúbený, tak teraz nie. Takže... Všetko je dočasné. To vieš aj ty, to viem aj ja, to vieme všetci. Všetko je dočasné, takže aj to, že nepodvádza tiež len určitú dobu. Áno. Kým ho to prvé zamilovanie prejde. Alebo druhé. No máme nejaké SMS-ky ešte predtým, ako si zoberieme poslucháča. Ahojte, som na intráku a tu sa podvádza iba taký buchod. No a čo, moja ma síce ešte nepodviedla, ale aj keby, tak mi to nevadí, lebo viem, že ostatní nemajú na mňa. Tak istotne ťa už podviedla, ale ty o tom nevieš, lebo ona je inteligentná a bude to robiť inteligentným spôsobom, takže tebe to nepovie, nezavesí na nos. A ak by bol niekto ešte lepší, ani to ti nepovie, lebo niekde sa uraziť, no. Áno. Alebo chce si ťa podržať, lebo fakt si dobrý, skoro možno sa nám podobáš v tom sexe, možno, ale nechce ťa stratiť, ale teda tým pádom sa nebude ani ona chváliť tým. Áno, a nebude ťa porovnávať s niekým iným, samozrejme. No, ahojte chlapci, akurát vás všetci počúvame, to je 40 ľudí. Je to väčšinou pravda, že neverní sú chlapi, lebo platí pravidlo, že nerozmýšľajú hlavou, ale vtákom. Baby idú po lepšom zboží, ako majú doma, ale chlapom je to jedno, do čoho si ho namočia. Ale čo už do jamy treba ísť zhumplovaný a so všetkým, čo k tomu treba. Keď je toho doma málo, tak sa hľada u suseda, babulky. No, dneska pozor, bol celosvetový deň proti ajcu, proti ajcu, takže treba dať pozor na tie pohlavné choroby, takže do všetkého nejdeme. Ale väčšinou do všetkého ideme. Neviete, čo je, ešte tu je PS, neviete, čo je dobré, tá poslucháčka. Treba skúsiť všetko, huba, blabla, riť. Áno, treba skúsiť všetko. Takže sme 40 žien, ak som dobre rozumel. Mohli odsudzovať. Niečo nemôžeš odsudzovať, keď to neskúsiš, že? Áno, nemôžeš to kritizovať, alebo nemôžeš, kým si to neskúsiš aj viacejkrát, aby si to mohol porovnávať, lebo keď to skúsiš raz, nemáš to k čomu porovnať. Áno. Ďalšie. Ja som svoju babu nechcel podviesť, tak som sa nechal znásilniť kamarátkou. A tak nemám výčitky, odporúčam všetkým. Chcem kúpiť babe vibrátor, aký je dobrý. Teraz je dobrý vibrátor, taký model, kde sú v strede guličky a hýbe sa dvomi stranami. Áno, aj vibruje, aj vibruje, aj sa točí. Mám ho doma, je veľmi fajn. Nikto si ešte nesťažoval. Jaký dlhý je? Myslím 18? Alebo 16? Ne, to bude ten dlhší. Ten 18-kový. Koľko to stojí približne, tak Jirka, aby aj poslucháč vedel, že koľko musí našetriť. Tento je z tých drahších. Okolo 1500? Asi do 2000 rátam okolo 2000. A to sú už tej novej gumy z tej nová takej, guma, taká presne, taká rúžová priesvitná, taká príjemná, veľmi dobrý, kvalitný. Máš to 2 potenciometre, si tam nastavíš rýchlosť točenia okolo osy a vibrovanie. Ešte nejaké vibrovanie. Áno. Nevera je ako adrenalinový šport, chceš skúsiť, ak to je podviesť strach a toho, či sa partner dozvie, a to strašne vzrušujúce. Je to tak napísané, ale je nám to jasné. Je nám to jasné, čo chcela osoba povedať, tak istotne sa bojíš, aby sa to partner nedozvedel, ale... Ale robíš to ďalej. Bojíš sa toho, aby nebol prúser, ale vieš čo, musíš mať aj prax aj v tomto podvádzaní. Keď to robíš prvýkrát, druhýkrát, tretíkrát, istotne prvých 20 je vždy stresovitých a tak ďalej. Ale potom myslím si, že počase už získavaš takú prax a už ti to ide jak po masle. Myslím, že aj kamarátky máš okolo seba, ktoré ťa určite zasvetia do toho podvádzania. Ako s tým si hlavu teda nerob. Určite ti niekto cestu ukáže. Čaute, perverzácii, môj kamoš má problém. Stále sa snaží vyhoniť si bradavku. Dá sa to? Papa Mijavský, Express Intrak, izba číslo 114. A môj kamarát si tiež honí stále bradavku, keď požije alkohol, väčšinou na diskotéke alebo na party, ale ešte sa pritom nespravil, tak
Neviem. Počúvaj, to sú už normálne také erotické praktiky, že to áno, by sa ten môj kamarát sa postaví do stredu parketu a tak ako sa s tebou rozpráva, dá si ruku pod tričko, si to zdvihne a tak si to tam šmolí a si ju tak honcuje tú bradavku a rozpráva sa ako medzi rečou. Istotne ho to tak rajcuje trošku, istotne mu to robí dobre. Ale Tomáško istotne sa pri tom úplne spraviť nemôže, len mu to robí dobre. No. Áno. Peťo zo ZA považuje sa za podvádzanie aj to, keď som na intráku, šukám s babami a v inom meste mám dievča, čo milujem. Mám šukať ďalej, alebo to mám nechať, lebo potom mám výčitky, ale sex je super. No, nechaj to nám. Nechaj to na svedomie. Prenechaj to nám. Ty buď svedomitý. Áno, ty sa rieť podľa svojho svedomia. Podvádzať. Nám hrozne záleží, aby si mal čisté svedomie, tak buď taký láskavý. Keď sú to dobré kusy, tak nám to pošli. Áno, posun nám to, prosím ťa. Tu nám máme A ešte sme tak načali tú podotázku, že kde sa začína podvod? Podľa teba orál je podvod, alebo je nevera už orál? Keď si necháš, čo ja viem, vyfajčiť, no, že či to už je podvod, alebo či to je... Alebo nechá si to vyhoniť. Poďme ešte... Podľa toho, z ktorého hľadiska to bereš. Ja to tak hovorím, že keď ja potrebujem tú fajku od tej baby, tak jej poviem, že prosím, však fajka není podvod, to je normálne, ale ako by moja kamarátka mala ísť niekde na fajku, tak by som ja si povedal, že tak asi normálna, tak ako fajku, že čo ma potrebuješ podvádzať, alebo niekoho iného. Takže závisí od z ktorej strany sa na to pozeráš. Presne tak. Ja to podľa toho, jak to mne vychádza. Ty? No. Asi tak isto, že? Tak ale, ja radšej na takéto veci nemyslím. Mohli by ste pustiť pesničku Daj si ho do pusy? Áno, pustíme ti pesničku Daj si ho do pusy. Ale musíš si ho dať pritom do pusy. To poďme na toho chlapca, lebo on nám visí na linke a aby si neublížil. Aby sa nám neovisel. No? Haló? Jasné, čau. Čau. Kto nám volá? Mišo. Mišo, odkiaľ? Z Blavy. Z Bratislavy. Ty si náš taký domáci. No. Takže máš tým skúsenosti, podvody, podvádzanie. Jasné. Z obidvoch strán. Nevera, podvody skôr. Aj o podvodoch by sme určite mohli pokecať, ale... A to je zase o inom. Na inú reláciu. No, kedy si začal s tou neverou? Porozprávaj nám. Neverou som začal. Hneď na začiatku. Ako si našiel frajerku, hneď ju začal podvádzať, hej? Ja som už taký... A čo ťa k tomu nútilo, alebo čo ťa k tomu... No však zmena fyzicky. Tá prvá frajerka ťa fyzicky neuspokojovala, chcel si vyskúšať ostatné, ale prečo si stále zostal pri tej prvej? Každý chalan potrebuje, však každý človek, každý muž potrebuje inú ženu, to sa nedá celý život byť jednou, alebo... Tak, presne tak, to sme aj my to ale tá prvá ti vyhovovala najviac preto, lebo ste mali najviac spoločných tém a takto? Prvá? No tak tá prvá, lebo tu si podvádzal tú prvú, dajme tomu. Všetky si podvádzal. Ty si ten typ, ako že nevydržíš dlho s jednou, alebo vydržíš, ale potrebuješ popri tom mať nejakú zmenu raz za čas, hej? Áno. No, to je choroba, akože... Ale ide tam len o fyziku, nejde tam o psychiku. Áno, presne. Len sa urobíš pekne všetko, poďakuješ sa, ideš preč. Tak, presne tak. Aj lovíš pri tom, alebo využívaš radšej také jednoduchšie spôsoby, bordel? Joj, čo príde? Čo príde? Akože, dajme, ale si taký pohodlnejší človek, že radšej idem do toho erotického salóna, nechám si to urobiť, alebo radšej odídeš na nejakú party, na diskotéku a niečo sa snažíš uloviť. No tak keď sú v love, tak ideš do bordelu, keď nie sú, tak ideš loviť. Ideš loviť. A aké máš skúsenosti s bordelom? Fešandy, alebo taký slabý priemer? Jasné, dobre. Dobre? No. Lebo my sme ešte nemali skúsenosť. Nebudem robiť reklamu. Nerob reklamu konkrétne, ale teda bol si spokojný ako výzorom? Ale určite, áno. Študentky. V Bratislave je dobrá ponuka. Brigády. Brigádničky. Letné, no také. Aha. Vysokoškolačky. Takže si na také mladšie či staršie ročníky? Mladšie. A odkiaľ si vedel, že to boli študentky? Oni ti povedali, že ja som študentka? Tak povedali. No každá sa ti pochválila, každá je študentka. A každá má chorú mamu alebo sestru. Ne preto to robí, lebo potrebuje peniaze. Áno, vyplatiť nájomné. Nejaká zápletka tam musí byť. Takže tieto výhovorky sa nezmenili. Veľmi dlho. Nie. Zostali asi. A má v súčasnosti trvalý vzťah, alebo taký? No, teraz áno. A chcem sa ťa opýtať, podvádza ťa, myslíš, tvoja priateľka?
Áno. A vieš o tom, hej? Určite. Nevieš o tom, ale nevylučuješ to. Aj viem o tom, no. Vie o tom. A nevadí ti to? To nevadí, že by sa dohodli, však ako... Podľa seba súdim teba, takže úplne ti to Áno, nevadí. presne. To je správny prístup, to je Tak, aj moja teória. Áno, veď, my sme ľudia. Ale si radšej, keď to robí, tak diskrétne. Jasné. Takže nechávaš ju voľnú ruku a keď by si sa aj dozvedel konkrétne, bola som s tým, alebo videli ju s tým, tak nevadí ti to, hej? Povieš, že však nevadí, ja som si išiel po svojom. Presne tak. No, to je správny prístup, podľa mňa. Dobrý. A myslíš, že budete dlhšie spolu? No my sme dlho. Koľko? No, 9 mesiacov, 10 mesiacov. Myslel som ti, dlhšie spolu myslíš nejaké 3, tak ale 4, počkaj, 5 možno, rokov. že tie jeho vzťahy boli kratšie, vidíš? Takže toto je taký rekordný Ne, vzťah. boli dlhšie ešte. Ešte boli dlhšie. A tie takisto si podvádzal a oni teba A tam bol podvádzali? aj taký prípad, že mala kamarátku, tá frajerka, čo som s ňou chodil, mala kamarátku, bola u nej raz a ja som ju s ňou podvádzal a potom sme sa zvalili všetci dokopy a už to išlo. Taký nádherný trojuholník. A už to išlo, no. No super. Aj také sa stalo. Tak ty máš bohaté skúsenosti. Taká pikoška pri takej nevere, čo sa ti stalo, že prišiel si domov, zabudol si umyť vtáka, mal si tam rúž, odtlačok rúžu, alebo blondiavý vlas tam bol namotaný za Rafikom. To sa nestalo. Takže ty sa najprv dokonale dáš do poriadku, skontroluješ Také sa. vône všelijaké, tak možno, ale zistila niečo, ale... Prídeš domov hneď, prvá cesta do sprchy, osprchuješ sa, umieš sa. No tak, moc sa mi nechce. Keď prídeš po takom po takej ťažkej večeri alebo noci domov, tak sa ti ani moc do tej sprchy nechce, že? Presne. Miro, keby si prišiel domov, otvoríš dvere a frajerku tam naklada nejaký kamoš. Čo na to? Miro, ja som Mišo. Či Mišo, pardon. No, tak to neviem, čo ja viem. Pridal by si sa. Jaká reakcia u mňa doma, alebo... No u teba, no ako ja neviem, spolu by ste bývali, otvoríš dvere, on ju tam nakladá. Keby to bolo u mňa, tak určite ide dole. Takže nepridal by si sa tak solidárne. Pridal by som sa k temu? Akože čaute, že som tu ešte aj ja, však som tu doma, nemôžem si aj zasunúť s vami, alebo niečo tak. To by nehrozilo. Keby tam bola kamarátka ešte nejaká. Aha, takže ak by to boli dve baby lesbicky. No tak to áno. Áno, ale keby bola vlastná frajerka, tak to by si nedoporučoval, hej? Nie, že vlastne, keby že tam je frajerka s cudzým chlapom. Kebyže tam s cudzou babou, to je v pohode. Určite to by nedoporučoval. Áno, to ne. Dobre, Mišo. Zostaň nám ty na linke. Máme tu bohatý výber. Máme tu lubrikačné gely, spodné prádlo, vianušené guličky, prezervatívy, pornokazetku. Živú babu nejakú. Živú babu nemáme. Živú babu ty máš, to by si nám mohol zase poslať sem. No, tak to sa nedohodneme. Dobre, dohodneme možno. Zostaň na linke, dobre? Jasné. Čaute, tak ono je to tak, že napríklad, keď je človek pri nevere opitý, tak sa to neráta, ale keď si na to nepamätám. Alebo keď to bolo s dvomi naraz, lebo oni sa navzájom vyrušia. No a samozrejme ani v inom štáte sa to neráta, ani v inom meste, lebo to sa môže a ani so štetkou, lebo to je len nástroj vlastne. A ešte sa to neráta do análu, ani orál, lebo to nie je vlastne šukačka. A s jej sestrou, a s jeho bratom, no veď je to ako keby s ním, takže ani to sa neráta, ani s kondómom sa nevera nepočíta, tak ani nie je sex vo svojej pravej podstate. Análko. Tak Análko neuveriteľne si to vystihol. Tak toto je teória. Keď sa budeme riadiť, tak akože šúka celé Slovensko navzájom. Veľmi dobre si to aj zahraničí, aj hore-dole. To je. Aj hore-dole, ale akože máš pravdu, lebo toto sú presne odpovede dievčat, akože bola som v Turecku, však tam ma vydrbal neviem aký černý papuánec a veď to sa neráta, to bola dovolenka, ne? To isté. Takže dovolenka sa bola dovolenka, to, akože to som bola mimo Slovenska, presne tak. Fajku som urobila, to tiež není. Takže nič není nevera. A to bol kamarát vlastne, a to bolo len raz, takže to tiež sa asi neráta. Presne vystihuješ v tejto SMS-ke presne odpovede dievča, takže táto SMS-ka dneska si touto SMS-kou si získal docenta. Na svoju stranu. Áno. Ale nie len jeho. Takže aj asistenta. Aj asistent. No, a ja som tu zostal sám zase. Mal som takú osobnú skúsenosť. Bola si s týmito dvomi, som počul, že taký grupak tam bol, takže tie dvaja nakladali. Nie, ten druhý nie, tam on to nebolo úplne až tak, a jak
to jakže nebolo už až tak. No, dal ti ho tam, alebo ti to tam nedal? No, s ním sa nič nebude. Jak to, že? No, mal ho malý, tak nič. Mal ho vnútri, no mal. Ale bol malý. Ale bol malý, to sa to neráta. Čiže neráta sa ani keď ťa frajerka podvedie s malým vtákom. Ale pod koľko je malý? Lebo keby ti ho, taký 10, 15, 20 cm, 20 cm, keď sa tam vrazí donútra, tak je to podvedenie. Takže ale pokiaľ má niekto takého 8 cm a vrazí ti to po koreň, tak to ťa vlastne nepodvedilo. To sa nedotklo tam ten zadné steny mater. Počkaj, aj keby mal 20 cm, ale sa zase rýchlo spravil, tak ani to sa neráta. Ani to sa neráta. Aj to, že keď sa rýchlo spraví, lebo na to ti baba povie, že však to nič nebolo, však to ani sex nebol. A vlastne neráta sa ani to, keď sa ona nespraví. Áno. Takže že som sa nespravil, za nič to nestálo, tak prečo o tom vôbec hovoríme? Áno. Takže pod 8 cm sa neráta. Nič sa neráta. Rýchle odbávenie sa neráta. S kondomom sa to neráta. S bratom tiež nie, so sestrou tiež nie. Čo sa ráta? V inom meste tiež nie. Peter, ktorý nám volal na náš súkromný telefón, určite bude vedieť, čo sa ráta. Dobre, takže dámy a páni, dneska sa varíme. Aj sa budeme variť vo vlastnej šťave za toto pekle. Bavíme o sexe a nevere. Sex a nevera, vaše skúsenosti a vaše teórie. Som zvedavý. A opäť ďalší poznatok. Kamarát tvrdí, že nevera nie je, ak to robíš odzadu a bez lásky. Čo si o tom myslíte? Ahoj, Slavo z Blavy. Odzadu, takže... Odzadu je opäť zase nevera, to není, že? Nevidíš, že do očí. Nevidíš, že do očí, nepozeráte sa, jasné. Nemáte si čo vyčítať. Ale na čo by si sa aj pozeral do očí, keď podvádzaš doma manželku, nie? Čaute, Don Juani, koľko trvá podľa vás to prv? Prv? Čo je prv? Neviem, zamilovanie zatiaľ ma to baví, byť verný a frajerku tiež, aspoň mi to tvrdí. Pozdravte ľudsku. Aha, že koľko vydržia takto zamilovaný bez No tak počúvaj, to život prináša tieto, ako by som povedal, pokušenia. Potom uvidíš sám, či podľahneš, alebo nie. Možno, že keby neklamala, už by si aj teraz videl. Jak to dlho vydržalo. Musíš sa tak úprimne porozprávať. No, úprimne sa aj opýtať. Áno, ona ti určite povie. Áno. Podľa mojej teórie. Viem, že to nie je k téme. Môj kamoš mi stále pozerá na zipsovú časť nohavíc pri rozhovore. Nie je perverzný, ale čo tým sleduje? Je mi to trápne. Stanka. Touto cestou ťa chceme pozdraviť. A nevieme, čo si tvoj kamarát myslí, keď sa pozerá na tvoj zips. Ak by sa ti pozeral na kozy, to by sme vedeli. Takže... Alebo akého kamaráta si myslela? Áno. No nevadí, ja by som teraz pustil nejakú skladbičku, aby sme mohli vybať Miša, lebo je na telefóne, aby sme mu mohli darovať nejaký darček. Volajte, e-mailujte, SMS-kujte, naše kontakty vám povie Laura. Veľmi radi by sme ťa bičovali, len nestíhame. Nestíhame, pretože telefóny v kuse zvonia, e-mail, SMS-ky prichádzajú. A parádne, a reakcie. Kefa, normálne by bolo, keby ho podviedla 2-krát, 3-krát, ale nie 20-krát. Denne? Ja v tom nevidím rozdiel, či je to 2-krát alebo 3-krát, ale možno, že vy v tom vidíte nejaký rozdiel. Ty v tom vidíš rozdiel? Nevidím rozdiel, môže to byť aj 100-krát. Či to je 1-krát alebo 100-krát, je to podvod. Vždy je to presne to. Rečičky, čo keby vám niekto opíchal ženské? Brali by ste to ako neveru? Ja určite by som to bral ako neveru. A ja by som to bral ako neveru, ale vieš, kým o tom neviem, dovtedy by ma to netrápilo. Ako mňa to trápi už dopredu, aj keď o tom neviem. Ale mňa to dopredu netrápi, lebo ja na to nemyslím. No. Akože vieme, že dievčatá sú horšie ako chlapci, dievčatá to robia možno ešte aj viacej, len o tom toľko nerozprávajú. Ale ty si sa dokázal s tým vyrovnať a žije s tým. Čaute, ráta sa to, ale tak nežijem s tým. Žijem s tým tak na poli, no. Čaute, ráda sa to, ak sa pár ošaháva, ona ma vyhoní, ja ju vyprstujem, je to nevera? Ja si to nemyslím. To je len petting. Sex cez telefón. To je len petting, to není nevera. Neviem, sex cez telefón, jak neveru, to neberem, i keď som v poslednej dobe dostal vynadané, že ja ako neposlednej, tak bol to dávnejšie. Normálne, že ty si honil teda, že čo ja ti nestačím a tieto scény, vieš? A cez telefón. No, tak akože
nebolo to cez To je telefón, už bolo to strašne podobné strašne žiarlivá priateľka, keď už žiali aj na tvoj telefón. No a honenie, ja nevera teda, keď niekto niekomu honí? Nie, myslím si, že nie. Ale tak kým tam nie sú city... Ako to niekto bere, no, tak to záleží od okolností asi, alebo ja neviem, od konkrétneho človeka. Mne by to možno vadilo, tu na kolegovi, ten tvrdí, že mu to nevadí. Tak nie, že nevadím, rád, že na to nemyslím. Tak to chcel povedať, takže vlastne vadí to každému. Teda som zapla kefan a neviem, či ste vraveli, čo je nevera. Bosky, dotyky, maznanie, erotické SMS-ky, keď to trvá 2 roky? Obaja máme vážnu známosť, ja 3 roky, on 1,5 roka. No, keď to trvá 2 roky... Tak to je už nevera. Ale taká psychická. Tak prečo sa nedáte vlastne dokopy? No. Vy dvaja, keď si toľko píšete. Ale asi možno, že majú radi tých svojich partnerov a že toto je len tak platonicky, že sa boskávajú. Robí im to dobre, ale nechcú ísť ďalej, lebo sa boja, že by sa potom nemohli vrátiť naspäť tým svojim partnerom, že by to už nemohli ukončiť alebo preseknúť. Počkaj, my sme tu mali nejakú návštevu, neviem čo píšu, že kefan chlapci, som smutná, chcela som vám robiť tam ženskú spoločnosť, ale už ma tam nepustili. Má vyše aj téma sedí. Prosím, aspoň pozdravte sexy nevernice do SA, Darinu a Libušu. Darinka a Libuška pozdravujeme vás. Škoda, že vás nepustili, neviem prečo. Tak na budúce sa ohláste dopredu. Treba nám síce volalo mi toto číslo na telefón, ale bohužiaľ, keď vysielame, nemôžem. Musíte pred reláciou, čiže o 11:30 prísť sem a vtedy vás bez problémov pustia. Áno. Som rád, že som vás potešil, decka. Aj nejaký darček by ste mohli dať, lebo určite ani darčekom sa to nerá. Análko, by chcel aj darček, lebo... Áno, pošleme ti análko za toto, análny gel, takže áno, za toto pošli nám adresu. Pošli nám celú adresu, lebo za teóriu neverí. Ale poďme na toho pána. Áno, to je na líke, áno, haló. No, čaute. Ahoj. Odkiaľ voláš, ako sa voláš? Ja som Marek a mám hovorí aj odkiaľ volám. Odkiaľ? No povedz. No, z Prievidze. A koľko máš rokov? 25. To je pohode. Ty si nám povedal, že tebe sa stala taká kuriózna situácia. No, to je riadne kuriózna. No, porozprávaj nám. Tak frajerka odišla na lyžiarsky z vysokej školy, museli ísť na týždeň povinne. A bol som pomáhať ako tam v rodine. Ako jej rodine si bol pomáhať? Niečo sa robilo a proste to už bolo viacej hodín a už sme boli unavení, tak som si išiel láhnuť. K ním, ako k rodičom tvojej priateľky. Tak. No a som si láhol normálne a potom tam pobehovala stále jej segra okolo. A pekná? No, veľmi pekná, no. Akože pobehovala po tvojej izbe? No to je ich spoločná izba bola, ja som si láhol u nej v izbe. Čo na to rodičia? Nič nemali? Čo na to mohli povedať, keď bola ona vo vlastnej izbe? No ale naňho. To bolo v pohode, to tam viacej razy, že keď sa robilo, tak keď sme boli unavení, že sme sa lahli alebo niečo. Že ale toto bolo kvázi prvýkrát bez priateľky. Áno, ona bola na tom lyžiarskom vlastne. No a proste tak som pobehovala, sa prezliekala, ja som sa zobudil medzi tým. A? Ohodnotil som telo a čo si zistil? Ja som zistil som to, že proste si mala nejaký chtíč aj ona vtedy. Takže ona naschvál podľa mňa ťa provokovala. No, možno aj môže byť, lebo tak ja neviem, no. Ja už neviem povedať presne, či to bolo naschvál, alebo ale keď ona sa obšmietala okolo tej postele, kde si ty ležal, tak ty si ju chytil za ruku, že poď sem moja, že dám ti pusku, alebo niečo? Jak to bolo? Ona došla, že nechce, že teda na dobrú noc mi dať pusu, alebo jak to bolo? Nie, to ja nám ako pobohla, že sa ide predliekať a nejak sa nechcela, lebo si lahla ako na posteľ, že sa nechce sa jej obliekať. A ty si sa preplazil na druhú posteľ. Tak ja som bol vedľa nej vlastne. No priznaj sa, vidíš? Oni majú manželskú veľkú posteľ, hej? Nie. To oni majú dve rozdelené postele proste. Ale ty si prišiel k nej. Na tu si lahla, kde som aj ja ležal. Aha, tak ona už išla s tým účelom, akože s tým zámerom, že vlastne... Akože sa jej nechce obliekať áno, že či by si ju nemohol ty vyzliecť. A potom sa to nejak začali sa boskávať, sa to zvrtlo potom a... Tie bosky, to sú vážna vec. Počkaj, a šúka lepšie, jak jej sestra? No, hej. No paráda. A koľko má ročkov, dievča zlaté? Dievča 23.
Takže teraz to ako budeš riešiť, keď ona šuká lepšie, Teraz alebo... je dobré, že to riešim tak, že to je blbé mi, to je také trápne teraz, aj keď tam prídem a jedno s druhým, je to také... A máš rád tú druhú segru? Mám. A zostal si s tou prvou? Áno. Zostal si s tou prvou, alebo? No, zostal, Veď ju má rád? teraz mi to je také trápne teraz. A tá druhá segra nárokuje na sex s tebou? Ďalej? Práve, že je to také zaseknuté to ostalo. Aha. Takže Ona si možno myslela, že sa rozídeš s tou prvou sestrou a že dostaneš s touto druhou asi, Tak že? to si asi nemyslela, to asi si nepochopili medzi sebou. tak jej to je trápne, vieš, že segre robiť zle, vieš, tak ako bola to podľa mňa taká vášeň, taká chvíľková nerozvážnosť, ale už v súčasnosti si to uvedomila a Ale ako hovorím, je to akože mne to je, bolo to tedy akože určite to bol zažitok pre mňa, hej, to musím povedať, že to, ako keby som bol niekto, každý chalán by to ako bral, hej, to ak by sa to dalo vrátiť, ak by sa to dalo vrátiť naspäť, tak by sa to urobil znova. No asi, hej, ale je to o tom, že vlastne teraz je také trápnejšie, hej, že áno. už nemôžem očakávať, neviem, čo mám očakávať toho, že či sa náhodou niečo zomele, nezomele a čo s tým ďalej, no. Z toho si hlavu nerob, chlape, ako toto nelutuj, ako... No. Keď sa... Vieš, čo ona robila na lyžiarskom? Nevieš. No. Tak to je, No, tak vidíš, nemáš žiadne výčitky. Áno. A čo do budúcnosti? Plánuješ. A plánuješ, ak by sa ti stalo znovu niečo takéto, že... A to už neplánujem, ako to už Ak už nechceš radšej neveru, lebo máš to fakt psychiku. Tam, no radšej ako to niekde inde odpáliť. Radšej cudziu nejakú úplne od veci, hej? To je jasné, toto je také do zohu. Ale a cudzie sa ti chce, alebo teraz v súčasnosti si v takom psychickom rozpoložení? Som na tom tak, že proste keď nejak si máme nejak drinken, tak je to taký Povoľnejšie. jasné, že tie baby, keď tam pobehujú okolo... Takže keď je drinken, bude aj fiken, ne? Takže drinken, fiken, to sa tak dohromady dáva, hej? Asi tak, jak to funguje. Jasné. No, dobre. Takže nemáš tým zabraný, len tá rodina ti momentálne vadí, hej? Segra. No je to také na figu teraz tam, no. OK. Nevadí. To, nemaj výčitky, ona to isté robí, keď ti môžem povedať. Nemaj Tak výčitky. dobre, no díky za podporu, chlapi. Díky, že si zavolal, zostan na linke, vybere si nejaký erotický darček Dobre, díky moc. a OK. môžeš to dať frajerke a možno, že ju potešíš. Alebo sestru. Alebo sestru. Možno to so sestrou budú Dobre. používať. No, tak to neviem, či to dám segre, ale asi to aj frajerke to dám. Zostan na linke. Čau Dobre, díky zatiaľ. moc. Pozdravujem Čau. Prievidzu. No, tak vidíš, aj takéto prípady sú. No. Tebe sa to nestalo. Že segru? Rozmýšľam, lovím pamäti. Fú, Ne? sestru nie, ale ja viem, kamarátka možno, že sa stala niekedy v živote. Áno. Ja nepamätám si to už dobre, ale možno, že... A jak si znášal, keď ťa podviedla frajerka? Ozaj, to sa ti stalo, že si zistil, že ťa podviedla? Jak si to znášal? Neviem presne, či ma podvedla, alebo nie, ale prichytil som ju s cudzým chlapom. Ale neviem, či robili to. Aj ne. Tie ešte nie, Aha. to nebolo. Neviem, či to jak bolo si reagoval? Reagoval som tak, že som počkal, kým ten chlapec odišiel, zatiaľ v kuchyni a potom som sa jej opýtal, prečo ma nezoznámila s ním. Pohoda, sranda najväčšia. No a čo ti povedala? Že tak nezdalo sa jej nebola to- vhodná nebola vhodná situácia. atmosféra na to, aby sme sa zoznali. Tak ale ty nie si ten typ, čo by si robil scény chlapcovi, že akože toto je moja frajka, prečo si došiel alebo tieto scény, ne? Nie. Akože nevyčítal by si Ne. chlapovi nič. Ne. Ty si toho istého názoru, jak ja, že pokiaľ dievča nechce, tak sa to neurobí a Presne tak. každý chalan skúša, hej? Áno. Mne sa to stalo, že ma raz prichytili ešte dávno na Entraku, že ma prichytil taký chlapec, ale on sa rozišiel večer so svojou frajerkou, tak jeho priateľka ma zavolala na izbu a ja som zaspal. No a on sa zrazu rozhodol, že ráno, že by predsa s ňou radšej chodil a Skočil po tebe. neskočil po mne, len stiahol z mojej hlavy akože paplon, vieš, lebo zaklopal, ja som sa schoval pod paplon, lebo som bol úplne holý. To je taký reflex. A on prišiel a že čo toto znamená, lebo rozhádzané veci po izbe, vieš, takže on len vrchol paplon a toto je kto, a tak som sa predstavil, že toto som ja. A oni sa už potom išli hádať do druhej izby alebo na chodbu či kam a ja som sa medzi tým stihol obliecť a tak. Nebol si to ty, prosím ťa, lebo mne sa toto stalo, ale v tom vydaní, že ja som došiel za tou kamarátkou, nebola to frajerka, čo bola asi o 10 rokov staršia, vtedy ono to bolo veľmi dávno, malé dieťa, ale prišiel som k nej domov nečakane a som tak tušil, že niečo tu, a zrazu vidím nejaké topánky tam boli pánske, tak som došiel do tej izby a že nikto tu není, mi začala hovoriť, že čo tu robím scény, nikto tu není, čo sa... A aké farby boli tie topánky? Topánky boli hnedé asi. Tak to som nebol. Počkaj, ale tam bola tá posteľ a ona tvrdí, že nikto tu není a len také telo tam bolo, také som videl, tak som zdvihol ten paplon a tam boli také chlpaté nohy. Tak jediné, čo som sa zmohol, som vyšiel von, ty si strašná píp
Ona, že prečo? No preto to takú som, bohužiaľ, tak som jej šľahol, že tam preletela celú... Lebo on, to už ja bolo som to drze, nevydržal psychicky, lebo sa ma opýtala prečo a tvrdila mi do očí. Keď mi povedala, vieš čo, mám daj mi tu pokoj, nechcem... bratranca na chvíľu, no. Jasné, švagor mi donesol klobasy zo zabíjačky, tu si došiel odpočinúť, lebo bol unavený, keď ťažké... A zabudol si oholiť nohy. Tak... Áno, tak to by bolo v pohode, ale proste... A to už bolo drze, keď ti už klamala do očí, to už bolo drze. To prepískla. Áno, lebo tam boli očividné a lapateľné dôkazy chlpatého charakteru. Áno, presne. Máme tu ďalší nejaký mailiček. Kefani, jeden môj kamarát chodil prcávať jednu babu, raz prišiel k nej, nebola doma, tak prekotil jej mamu a náhodou medzi tým prišla tá jeho baba. Videli ste už niekedy, ako sa bije matka s dcérou? Tak to ešte nie, ale nie som na to moc vedavý, musí to byť dosť vážne. Rád by som si to pozrel, keby bola fešanda, tá matka aj tá dcéra. No, a vlastný príbeh by si chcel pozrieť? Prípadne. Na tú vašu otázku, či je fajka nevera, alebo nie, som počul názor, že malá fajka je nevera, ale veľká fajka... malá fajka je nevera, ale veľká fajka už hej. Naša otázka znela, aký je rozdiel medzi malou a veľkou fajkou. No, to by som bol zvedavý. No, veď toto práve. Čo je malá, čo je veľká? Čo tým myslel teda? Autor. Autor, čo nám to dopísal. Bezdomovkyňa nájde v kontajneri použitý kondom, tak labužnícky ho vycúcne a vraví, tí ľudia nechajú v jaterniciach toľko sadla, veverka. My sme to tu mali... Áno, s koškou z mlieka. S koškou z mlieka, veverka. Áno. A máme ešte... vtipy. No, vtipy. No, povedz ešte jeden vtip. Českí policajti honia zločincov. Prečo to nerobia aj slovenskí policajti? Papa Miro Zvolen. Miro má skúsenosti asi s nejakou CPZ-kou v Čechách, takže asi bol spokojný. Tak pustíme si skladbičku, pretože zvonia telefóny v kuse. Po telefóne si spomenieme našich sponzorov a aj prečítame list, čo sme dostali z Ilavy. A budeme tu mať poslucháčku, alebo ako by som povedal z Košíc, ktorá tvrdí, že nevera patrí k životu. Ale netreba preháňať. Dnešnú reláciu sponzorujú, respektíve erotické predmety do dnešnej relácie venovali firma Krimifiškál alebo noviny, časopis dvojtýždenník Krimifiškál, vynikajúci dvojtýždenník so zaujímavým čítaním nielen o sexe. Okrem toho sex shop na Špitálskej ulici číslo 10. Je to samoobslužný sex shop s predmetmi a s pornokinom. Nachádza sa tam non-stop pornokino od 9 rána až do 9 večera. Môžete masiť neuveriteľne. Áno, vstupné iba 100 korún na celý deň. A okrem toho ešte spoločnosť VIP, ktorý vám môže venovať Metropolu Club Card. Je to karta na rôzne zľavy v hodnote 2500 korún. Bližšie info na www.clubcard.sk. Upozorňujeme, že to není karta mládeže. Takže toto boli naši sponzori a my pokračujeme ďalej. Témou dnešného večera je... Nevera? Nevera, alebo čo sa ráta ako nevera, kde sa začína, kde sa končí nevera a prečo, čo ženie tých ľudí do tej nevery. Sme radi, že reagujete na to dosť, čo sme nečakali, že až toľko SMS-iek príde a telefonátov. Ďalšia otázka. Je nevera, keď baba podvádza muža s inou babou? Gabo. V mojom prípade, keď môžem hovoriť za seba, to nie je nevera. Nie je to nevera, ale ak je tam už aj tá psychika, že ona má radšej tú babu ako toho chlapa, že viac ju uspokojí tá žena, čo ja viem. Ja to neberem. Tento prípad neberem, jak neveru. Ako určite nie, hlavne... Ani mne by to nevadilo. Mne by to vyhovovalo, hlavne keby moja priateľka si nosila domov tie svoje priateľky alebo kamarátky. A ty by si sa mohol do toho zapojiť. Aj zapojiť, alebo aj nemusel stačil, keby som sa možno mohol pozerať, keby to neboli nejaké tučné šeplety. Tak ako bol by som veľmi rád, že by to došlo. Tak áno, doma live. Môže byť. Kefan, ja som svojho už bývalého nikdy nepodviedla, aj keď príležitosti boli. Ani sa nechystám podvádzať. No ako som potom sa dozvedela, on mňa podviedol, čo dodať, Diana. Diana, vôbec nebuď smutná, lebo ty si možno nejaký zázrak prírody, ale... Nie, tak ale počúvaj, je veľmi veľa ľudí takých, ktorí nepodvádzajú. Keď majú vzťah,
No veľa, ja som počul, aj poznám zo pár ľudí. Nebudeme naivní. Nebudeme menovať, ale ja ti poviem toľko, že keď mali vážny vzťah, alebo boli na začiatku toho vzťahu, tak... Na začiatku boli úplne do seba zahladení a nerobili žiadne takéto vylomeniny a potom postupne trošku neskôr povolili úzdu a vždy sa to zvrhlo na to, že jeden a druhý, alebo minimálne aspoň jeden to urobil. Ale inteligentne, takže druhý nevedel a dodnes si myslia, že sa nepodvádzajú navzájom. Niekedy to utužilo vzťah, nehovorím, že to rozbilo vzťah, ale niekedy tá nevera úplne utuží vzťah. A keď to prejde do toho psychického stavu, psychická nevera to už rozbíja vzťahy. Tak. Ja som slúbil aj ten list Ilavy, píše na Miky, hovorí, že píšem si aj s inými kamarátmi z Leopoldova a môžem vás ubezpečiť, že aj tam máte silnú posluchačku osádku. To nás teší. No a že vraj máte tému nevera, tak som pre vás vybral jednu zo svojich 10. Boli sme vtedy ešte podstatne mladší chalani a kamarátová frajerka nemala ísť kam spať, lebo ušla z domu. Števo ju k sebe zobrať nemohol. Števo asi taký kamarát, frajer, lebo by ho matka zabila. Ku mne ísť mohla, ale to sa Števovi nepozdávalo, ale nakoniec som zložil sľub na kamaráta, že sa Stany ani nedotknem. No, Stanky sú dneska populárne. Stanky sú v kurze. Dneska pozdravujeme Stanky, vážne. Bol som dosť opitý, asi sa radoval z toho, že prišla kamarátová frajerka k nemu spať, tak sa hneď aj opil. Tak som sľub chcel dodržať, až kým mi ho tá Dora bláznivá nezačala samovolne honiť. No, to sa nedalo vydržať. Kamarát, nekamarát a pretiahol som ju. A to som nezažil prvýkrát. Tie babení kamarátov sú často takéto aktívne. Tak nakoniec sa oni rozišli, ale my so Števom sme ostali kamaráti. Detské časy ubehli, všetko sa zmenilo a ja by som ho chcel dnes pozdraviť do Justičáku. Takže Števo, pozdravujeme ťa do Justičáku a Stanu na Krížnu. Stanka, teba pozdravujeme na Krížnej. PS, chalani, tak sa tam držte a všetkým kefaňáčkam posielam pusu z lapáku. V stredu v noci som na vašej vlne aj s chalanmi. Miky, ďakujeme veľmi pekne za list, veľmi nás potešil, už sme sa báli, že si sa na nás nahneval, že nám nepíšeš. Dúfame, že Stanka nezamrzne na tej Krížnej, lebo dneska áno, a dúfame, že Števo nás môže počúvať v tom Justičáku. Áno. Ďalší taký z basovského prostredia. Na basovú notu? Na basovú notu. Jeden z nami mi hovoril príhodu z basy. Keď sedel za alimenty, jeho spoluväzen dostal dopis od manželky, že sa mu narodil syn, tak chlapík nakúpil zubné pasty, kávu a tak ďalej a rozdával to ostatným väzňom. A v tomu jeden hovorí, ty ko, 3 bodky a tak. Veď si už rok zavretý, v tom mu došlo a napísal list, ktorý bol vraj dosť tvrdý. Tak niektoré ženy nevedia možno tie hranice. Možno, že bola dlhšie tehotná, vieš? Predĺžené tehotenstvo? No, tak zázrak prírody. Nie, 9 mesiacov, ale 13. Prenášala dieťa trošku. To musel byť poriadny chlap. Ale my už máme na linke Danku. Haló? Áno. Danka, ešte nespinkáš? Nie, Danka. Dáška, pardon. Dáška. Odkiaľ voláš Dáška? Košice? Košice. Dáška, zajtra nejdeš ráno do robotky alebo do školičky? No, nejdem. Poviem pravdu, som vydatá, som na materskej momentálne. Koľko máš ročné dieťatko? Ako? Koľko mesačné? Pardon. Dvojročné. No, tak ty si bol blízko. Ja som bol veľmi blízko. Takže si vydatá. Áno, vydatá. Ale ja poviem taký svoj kuriózny prípad. Vzhľadom na to, že som vydatá, ja akože neveru ako takúto neuznávam poza chrbta, takže to poviem. Takže len skrytú neveru, verejnú ne. Ne, ona otvorenú neveru uznáva, že povie, že vieš čo, vyspala som sa. Aha, takže ty otvorenú. Takto ty, hej? No, ja to poviem takto. S manželom máme istú dohodu, takže ani sa to tak viac menej netýka tejto témy nevery, ale skúšali sme už všelijaké páry a takto, hej, že týka sa to už skôr inej témy. Takže také sexuálne štvoruholníky, ako by som nazval, alebo... No, tak nejako, čiže ak nevera, tak radšej spolu. Takže spolu chodívate takto do tých swingers klubov, alebo takéto páriky? Na návštevy rodinné, že u niekoho sa stretnete viaceré páry, hej? No, tak nejako. A ako sa vám darí? Keď vidíš, že tvoj manžel preťahuje akurát kamarátovú manželku, nežiarliš? Myslím, že nie. Sme dohodnutí a myslím, že tam žiarlivosť je trošičku bokom. A ste si na to zvykli? Podľa mňa už máte v tom prax. No, máme prax. Ako keď vidíš, že onu tam...
Onu tam koľkoročnú čo? Prax. Niekoľkoročnú prax. Takže ty, keď vidíš, že on tam šúka s nejakou druhou, tak ty prídeš k nemu, ešte mu chytíš zadok a prirážaš ho, alebo, ja neviem, začneš sa s ňou boskávať, alebo ešte takáto si aktívnejšia k nemu, alebo sa radšej otočíš a ideš s tým druhým chlapíkom, manželom, alebo tak. No, je to rôzne, ale akože hovorím, že tam žiadlivosť je bokom, čiže vlastne... Len tvoj postoj, že čo robíš, keď to robíte. Či sa pridáš, alebo ideš... Aha, pridáš sa, takže... Tak. Lebo budem mať tému aj swingers a takéto záležitosti. O 2 týždne to plánujeme. Dúfam, že to stihneme všetky tieto poznatky a všetky, ako by som povedal, informácie pozbierať o týchto swingers kluboch. Budeme musieť navštíviť asi. No, áno. A potom by si nám mohla znovu zavolať a mohla by si povedať svoje skúsenosti. A podrobnosti, ako to tam celé prebieha vlastne. Takže to je taká... Pokiaľ sa dovolám, tak áno, prečo nie. Takže to je taká verejná nevera spoločná. Áno. Môžem sa ťa opýtať? Ja som za to, čiže vlastne podvod za chrbtom nie. Takže vy keď verejne spávate, akože teda niekade ľahšie, s tými inými partnermi, si istá, že to dieťa je jeho, tvojho manžela? To určite. Dobre, ja sa len pýtam. Tak užívaš antikoncepciu? No, momentálne nie. Takže... Teraz už sme síce dlhšie nemali nejaké takéto páry, hej, ale ako vzhľadom na to, že máme ešte maličké dieťa, ale ja si myslím, že príde znovu čas. Opýtam sa takúto pikošku. Ako si vyberáte tie páry, alebo ako sa zoznamujete? To nepatrí k tejto téme, len tak som zvedavý. Lebo keby on chcel s frajerkou niečo, vieš? Či na inzerát, alebo... No, väčšinou inzeráty, áno. A nestali sa nejaké, že prihlásili sa takí ľudia, ktorí sa vám nepáčili? Joj, aj to sa stalo. A čo ste robili v tom prípade? Utekali. Alebo zo slušnosti ste sa vyšúkali navzájom? Nie. Tak to určite sme neprijali takýchto, čiže to sa človek musí očakať. A nestalo sa, že prišiel chlapík, že aj manželka zmeškala vlak. Takže tam hneď príde, ale že zatiaľ ty ma troška vyfajčí a tu na mužke by mohol mi prihotoviť obed alebo večeru. No prišli všelijaké individuálne, tak to už si myslím, že človek pozná na prvý pohľad a zároveň sa musí trošku porozprávať najprv. A ty rozpoznáš ľudí aj podľa reči? Že dajme tomu, s niekým by si len hovorila a vedela si, Ježiš, ten je sympatický, s tým by som sa vyspala, alebo v pohode? No samozrejme. A čo by si na nás povedala? No, na to mám jedno veľké slovo. Povedz. Ale to nechcem povedať, že ste riadní Kúzelníci! Neviem, nepoznám vás, nevidela som. Aha, takže tak, a my sme sa, vieš, podľa tej reči, že čo by si povedala podľa toho rozhovoru, tak odpovedaj, áno, nie, vyspala by si sa s nami, alebo nevyspala? Nie. Ďakujeme pekne. Dobre, zostaň na linke, pošleme ti nejaký pekný erotický darček. Áno, ďakujem pekne. Ja len ostatným pripomínam, že témou dnešného večera je sex a nevera. A máme tu aj takú podotázku, na ktorú sme vôbec nereagovali a ju odložíme celkom. Áno, že kto koho kazí, chlapi, dievčatá, alebo dievčatá chlapov. No a ešte pomeniem naše telefónne čísla 0252494626 alebo 0252491375. A ja by som vám chcel len toľko povedať, že ďalšiemu človeku, ktorému budeme volať, je človek, ktorý úplne zamieta neveru. Počkaj, ale krásna SMS-ka. Doner ZC. Prečo ja podvádzam babu a keby ma ona podviedla, tak by som zdochol, potom je to asi láska. Nie? No čo to je? Fúha. Ja by som asi tiež zdochol. Keby ma moja láska podviedla, poviem ti pravdu, ja keď mám lásku, tak nepodvádzam a asi by som tiež zdochol, keby ma podviedla. Ale koľko nepodvádzaš, koľko dní? Ja som nemal dlhšiu lásku jak rok a keď som s ňou bol, tak určite tak som ju nepodviedol. Počas toho roku? Áno. Akože... Aspoň si nepamätám. A tak, to som chcel počuť, Dobre, môžeme pustiť skladbu. A teraz došiel Boris, odišiel. Ešte, áno. Ja. Máme na linke Luciu.
Michailu, ale musí chvíľu počkať. Musí chvíľu počkať, lebo máme strašne veľa SMS-iek, e-mailov, telefóny v kuse zvonia, nestíhame, dneska nestíhame. Boli sme u kamaráta a bola tam celkom dobrá party, dosť sme sa opili, potom sa diali veci proste každý s každým a ráno sme zisťovali, kto s kým. Krásne bolo, že 2 kamarátky zostali tehotné, nik nevedel, kto to je, možno aj moje, no neviem, s pozdravom Balky. No ale kde je tam tá nevera? Asi mali všetci frajerky, neviem, a ono to by sa hodilo do grupen sexu, asi toto. Ale nič si z toho nerob, že nikto nevedel, koho je to. Ja som mal túto príhodu tiež, lebo presne moja známa, nemôžem povedať, že priateľka, lebo to by som si teda dal, zostala tehotná a potom sme sa traja dohadovali, že koho to je. A tí dvaja nevedeli, že ona sa stretáva aj so mnou a s nimi, takže bolo to také pekné od nej. Ja som až takýto veľký trojuholník nemal, iba dvojuholník, že dvaja sme boli a nevedeli sme, že koho je čo. My boli traja, ja som im to potom prezradil, že všetci traja sme ju naraz obrávali, takže oni boli dosť znechutení. Ja som to ale potom zaplatil. Ty si to zaplatil? Ja som to zaplatil, ja som ten fajn chalan. Kefan, ja som frajerku nikdy nepodvádzal, vydržalo to 5 rokov, potom podviedla ona mňa. Doteraz som s ňou, ale teraz pícham všetko schopné okolo seba Bobo. Bobo, presne pravidlo jedno, ktoré existuje za dobrotu na žebrotu, alebo ako dobrota urobila z chlapca platí na veky. A tak on sa teraz chce pomstiť okoliu, ale zase to není správna reakcia. Že čím si lepší, tak tým si väčší. Není to správna reakcia, podľa mňa. Reakcia není správna. Keď to robíš, máš to robiť od začiatku, ale nie akože naschvál teraz. Áno, teraz to je pomsta, no a to je už to už nevedie nikde. Ne. Úryvok z jednej pesničky. Chceš chytať furt tie čo, Dudy, to nemusíme takéto? Ďakujeme. Niekedy strašne škaredo píšu tie SMS-ky. Veľké písmená, malé sa to striedá, ale nedá sa to čítať, takže poprosíme vás troška zrozumiteľnejšie. Mohli by sme pozdraviť aj onanista Mirku, tu je áno, taká SMS-ka. Chcel som sa pozdraviť sexy babu Dianu, ktorá sa dnes učí fyziku. Dúfam, že to... Dobre, kým ty tieto SMS-ky nemusím. Tieto pozdraví, ja len chcem povedať jednu dobrú správu. Bude sa reprízovať Kefan, ale až od budúceho týždňa. Prvýkrát sa bude reprízovať relácia 11.12. To je na budúci týždeň v sobotu o polnoci. Takže relácia, ktorá bude na budúci týždeň v stredu, sa bude reprízovať v sobotu. A potom to už bude pravidlom budúcnosti. Vždy, každú sobotu sa bude reprízovať stredajšia relácia. Máš tam niečo? Považuje sa za neveru to, keď na chate šukali jednu holku 5 a ja som sa pridal, mám to považovať za neveru alebo ako zábavu. Proste som nechcel byť výnimkou, Kamil. Bola to tvoja frajerka, Kamil? Podľa toho, akože z ktorej strany to chceš brať? Z ktorej strany? Keď máš doma frajerku a tam si zašukal, tak to bola nevera. Áno, a keď to bola frajerka a ty si zašukal s kamošmi na nej, tak ako neber to nejak dramaticky. To bol pekný grupáčik a zostalo to v rodine. Mám kamaráta, musím povedať aj ja, jedného, ktorý nám dneska volal, keď sme tu bol tu aj Chlipnička, ktorý sa mi veľmi divil a smial sa mi, že Ježiš, robím scény, že zamilovaný a že by mi vadilo, že... Ale veď to je pekné, keď sa človek zalúbi. To bolo dosť dávnejšie a teraz sa stalo v poslednej dobe, že on sa zamiloval po XXXX rokoch a nastalo to, Osud mu to vrátil. Jak on sa mi smial a vysmieval, že prečo striedal teba, tak teraz sa zamiloval a dievča mu to vrátilo úplne v maximálnej miere, že je to môj kamarát, vážne mi je ľúto, čo mu robí to dievča a vážne je z nej nešťastný a sú to veci také, ktoré by som neprijal nikomu. A proste tá nevera, ona je presne ten typ, čo mu povedala, čo sme sa o tom bavili, že v prvom kole sa mu nepriznala, že ho podvedla, v druhom kole sa mu priznala, že bola u niekoho sama na návšteve, ale že nič nebolo. V treťom kole sa mu teda priznala, keď ju pritlačil k tomu, povedala, že bolo len také, že prišla za chlapcom do kúpeľne, ale že mu nestal, že nič teda nebolo, len boskávačky. No a na konci, keď už úplne prinútila, povedala, že vlastne bolo len také, že iba trošku v tej kúpeľni, ale že on bol opitý, tak vlastne to sa neráta za podvod. A nakoniec sa priznala, že vlastne v kúpeľni šukali aj v obývačke a šukali všade. Nakoniec je to už lezlo na nervy, tak už povedala všetko. Presne tak, už vidíš, to je osud. Je to tak, ako... Čo rozdávaš, to dostávaš. Peťo, neber si to tak, všetky sú rovnaké. Hej. Takže či to je táto, alebo iná, každá by to robila.
A robila to aj mne, robila to aj tebe. Také, ale vidíš, výnimka potvrdzuje pravidlo. Jeho názor nie sú také, môj názor. Ale poďme na ten názor poslucháčky, ktorá je na linke, lebo ona má na to iný názor trošku. Haló? No, ahoj, tak ja som ešte tu. Áno, si tu. Tak ty si ešte tu. A odkiaľ voláš a kto si? Takže volám z Banskej Bystrice a volám sa Miška. Miška. A pozdravujem aj vás a všetkých ostatných, ak ma niekto pozná, pretože ja som dosť taký stáčik, takže ma poznať budú. Tak ty si výkvet bystrický? No určite, som tu tak trošku známa. A ale takže... medzi dievčatami, hej, chlapci nevedia. Takže na holky. A holky. No, takže presne tak už som to naznačila, že skôr na dievčatá. A nevera? Tak moja prvá nevera bola vlastne iba pred rokom, keď som sa dostala na internát ako štvrtáčka a vlastne to bolo so spolubývajúcou. No a začalo to tak, že sme v rámci šetrenia vody, keďže nám dochádzala teplá voda, chodievali spolu do sprchy. No a neskôr ona sa volala Janka a ju pozdravujem, ak to počúva. Ona je teraz v Prahe, ale možno aj na internete. No a začala ma tak, že my sme sa začali spolu. No a ono to bolo celkom príjemné, asi tak 7 krát mi on tak vystrala ruku a spýtala sa ma, že Miška, nechceš, a ukázala 2 prsty, na to nikdy nezabudnem. No a koho vtedy podvádzala? Počkaj, ty si mala priateľa? Myslela? Ja mám chlapca. Aha. Takže ty máš chlapca aj babi. No, ja som si dovtedy myslela, že som heterosexuálna, ale teraz som trošku na vážkach, ak mám byť úprimná, pretože ako chlapi, sorry, ale baba ma spraví 100-krát lepšie ako vy. No tak ešte si nebola s nami, takže... Samochvála smrdí. No nevadí, ale... to tu smrdí v tom štúdiu? Strašne toto smrdí, ale musíš si to prísť otestovať a potom môžeš povedať aj poslucháčom do éteru, že áno, stálo to za to, alebo nestálo to za to, vidíš. O pokus to stojí. Čo? O pokus to stojí. No určite to stalo za to s babou, pretože ona vie, ako ma lízať, viete, pohyby proste, vedela, kedy... Ale teraz sme odbočili celkom od toho podvodu, nám ide o tú neveru. A teraz ty máš svoju frajerku, predpokladám? No, mám teraz ďalkovú známosť, lebo ona išla študovať do Prahy, ale to je už iná baba. Ale nepodvádzaš ju s druhou babou. No, ona vie, že mám svojho chlapca a môj chlapec o tej babe nevie. No to by som ani nechcela, aby sa dozvedel. Takže teraz prečo možno to tvojho chlapa a tú tvoju kamarátku podvádzaš alebo nepodvádzaš? Nie, tým som verná. Tým dvom si verná, hej? Hej. Ani nepripúšťaš podvod? No, možno by som takto v meste občas, keď som tak... Mám aj pár takých kamarátov, takže som riešila... Čo sa týkalo toho úvodného telefóna, to, čo si hovorila, že nevera, že to v žiadnom prípade, tu už teraz bola pomaličky prichádzame... Už pripúšťa, že aj nevera by mohla byť. Ale to nie je taká nevera, pretože som s dievčaťom stále, nie som s chlapcom a v tom je ten rozdiel. Takže ty pomaličky mekneš na tej linke. Ty by si teraz ani nešla s chlapcom, už len s babou by si išla ako neveru robiť? No, mala som ti aj v meste taký zážitok s jedným chlapcom a už sme sa dostali fakt dosť ďaleko, ale tesne pred orgazmom som ho od seba odstrčila, ale ako pohľadnému... Ale tvojim orgazmom alebo jeho orgazmom? No veď toto práve, lebo 2 ste museli mať. By ste teda mali mať. Svedomia, už to bolo príliš, takže tohto som odstrčila, ale s babou si dovolím viac. Počkaj, bol vnútri alebo nebol vnútri? Nehovor okolo toho. Bol vnútri, iba rukami. Iba ruky. Obidve. Jednu. No, takže pripúšťaš neveru. Vidím, že ty pripúšťaš neveru, koketuješ s tou myšlienkou, ale ešte psychicky nie si úplne presvedčená o tom, že či je to správne, alebo nie. No, asi som v tomto obore ešte dostatočne nevyzrela. No, takže musíš urobiť návštevu do Bratislavy, navštíviť nás tu a my ťa fakt skutočne dobre vylížeme. Aspoň, nebudeme sa chváliť, ale musí si to vyskúšať, no. Nejak sa z toho vylížeme. Som dobrý. Obaja? No jasné, tak... A to sa chcete deliť? Nedeli. No, my s tým nemáme problém. My tam nemáme problémy žiadne. A čo potom by ste si to aj rozdali akože navzájom? Jasné, čo budeš chcieť, ale najprv ty s nami. Dobre, potom my ti nasľubujeme, čo chceš dopredu. My ti slúbime, čo len chceš. Čo ti nikto nesplní. Presne tak. A máme tu jednu básničku ešte pre teba, že honíme si bakule ešte viac jak minule. Kefan je náš kamarát, každý ho má v ruke rád. Nemám síce veľký vták, ale vystačí mi akurát. Počúvame vás aj ďalej, kričíme chlape, ešte nalej. S pozdravom Miro, Viťo a Balky. No dobre. Ďakujeme vám, chalani, to je fantastická básnička, super. My ti ďakujeme, že si nám zavolala. Vidím, že sme ťa presvedčili o tom, že nevera aj môže byť, ale ja tu mám jedného pána z Pezinka Rada, ktorému o chvíľu zavoláme a on hovorí, že vôbec v žiadnom prípade nepripúšťa podvod a nebol neveru. Takže zostaňte na linke, ak ste zvedaví na názory Rada. Zostaňte poslucháči naši Péteri.
Dobre, a už len si zopakujme telefónne čísla 524 94 626 alebo 524 91 375, volačka je 02, SMS kontakt je 0904 14 14 12, kfun, medzera a text, respektíve e-mailovú adresu kfun@funradio.sk. Michalka, ty nám zostane ešte na telefóne. Zostane. Dobre. Everybody listen, Fun Radio. No, takže toto bola vaša number one skladbička, ktorú vyžadujete. Každé vydanie Kefanu. Áno, v každom vydaní Kefanu. Myslím si, že celkom zaujímavá skladba. Kto vie, ako vznikla? To sme sa teraz bavili. Cháno inšpirovalo k tomu, aby presne, že to ich raz budeme musieť vyspovedať, že čo vlastne ich tomu presne viedlo. Máme ďalšie nejaké SMS-ky. Je to naozaj láska, keď človek si na neveru ani nespomenie, a keď si spomenie, znamená to, že vo vzťahu niečo chýba, preto hľadá inde? Máme to vrodené? No, to je presne to, čo sme sa dneska čo hľadáme inde? Čo hľadáme? Či hľadáme len tú fyzickú, ako by som povedal? Alebo nejaké sexuálne uspokojenie? Áno, alebo či hľadáme vlastne nejakú lásku, alebo niečo také? Keď už hľadáme lásku, to už je nevera, to už potom končí ten vzťah. Keď už tam... To už ste zo zvyku v tom prípade už len spolu, keď hľadáš niečo iné. Alebo sa potrebuješ niekomu vysťažovať a hľadáš voľakú morálnu podporu. Presne tak. Napríklad tu je ďalšie. Čo je podľa vás väčšia nevera? Vášnivé bosky plné citov alebo jednorázový sex? No podľa všetkého vyzerá to... Že Vy by ste chceli počuť, že vášnivé bosky plné citov, ale je to aj, presne tak. Je to nevera, keď už sú tam city, tak už je to tá nevera, lebo už si niekomu neverný a nielen fyzicky, ale aj citovo. A ako náhle je sex, tak to už sa nedá povedať, že to nebola nevera, že to bolo len tak. Je to podvod, keď som preťahoval krávu Milku. Bolo to pekné, robili sme to aj s kamarátom Liptáci, Balky, pamätáš? No, kráva Milka odtedy je fialová a nosí ten nápis. To si dali aj sado praso trošku. A robí tú čokoládu dobrú. Tak chlapci, áno. Tak majú zvláštne chuťky, áno. Vybrali ste super tému, akurát včera sa mi moja holka priznala, že ma podvedla, a to ešte v marci. Vraj ešte nevedela, či ma miluje. Ženy sú čudné. Presne toto je ten prípad, zase čo sme sa bavili, že zo začiatku nemusí si myslieť, že ten vzťah k niečomu bude späť. Takže skúša, hľadá ešte niečo iné, urobí nejakú chybu, ktorú si potom vyčíta, mrzí ju to, štvejú to. Ale bola úprimná. To už sa s tým bohužiaľ nedá nič robiť. Ale to sa ráta, že bola úprimná, a preto treba odpustiť. Toto by som asi, že to bolo zo začiatku, nebola si naisto s tebou asi, že čo vlastne z teba bude, či bude vzťah, nebude. Teraz by som v tomto prípade odpustil. Myslím si, že by si ju mal vážiť veľmi, lebo úprimnú babu v súčasnosti veľmi málo kedy nájdeš. A keď ešte náhodou aj dobre vyzerá, tak to je úplná výhra. Mám frajerku, v sexe je super, ale okrem fajky to jej moc nejde. Preto chodím na fajku na Križnu, ale mám pritom zavreté oči, takže tú čupku nevidím. Safo. Dúfam, že používaš aj prezervatív, lebo zavreté oči to ti... Zavreté oči, ale karfiol aj bez toho môže chlape aj cez tie zavreté oči skočiť na vtáka, takže na to dávaj na Križnej prezervatív. Aj dva. No chlapi, veď musím reagovať aj ja. Keby ma frajerka podviedla, tak by som ho dokázal vyhodiť aj z 12. poschodia a možno aj ju. Ja som nikdy žiadnu nepodvedal a to myslím vážne. Dík za prečítanie, inak ste super minigolfista. Minigolfista, presne toto sme sa bavili, že nevidím v tom zmysel vyčítať niečo alebo obviňovať nejakého chlapca za to, že ti vyšuká frajerku alebo nechá sa od nej vyfačiť. Na sex treba dvoch. Pretože presne tak, na sex treba dvoch a každý chalan skúša a je to len na tom dievčati, či opetuje tie city alebo proste niečo, nejaký ale občas aj baby skúšajú, občas. Aj baby to majú tiež radi.
Presne tak, a tým, že by ich vyhodil cez okno, to by si len urobil sám sebe zle. Takže on si musí zvážiť, či odpustiť tej babe, či ju chce aj takto, alebo či si ide hľadať ďalšiu. Keď chceš niekoho vyhodiť, určite vyhoď ju. Jeho nevyhadzuje, on za to nemôže. Ona mu nepovie, že ona nemá na čele napísané, že chodí s tebou a určite mu to nepovedala. No ale keď je to najlepší kamarát, lietajú spolu v tom. Tak to áno. Kefan, ahojte. Neverná som bola po 11. roku manželstva z pomsty, keď podvedol on mňa. Ale teraz ma to baví a to už bolo zo 6 krát a nemám výčitky. On to už nepokračuje. Vidíš, aká dobrá téma? Sex z pomsty. Sex z pomsty a už nemá výčitky. Vidíš, 11 rokov vydržala. Ale vidíš, ak by skôr s tým začala, tak nemala by sa lepšie. Psychicky by bola určite vtedy na tom. By si viacejkrát užila. Vtedy sa určite užierala, keď sa dozvedela, že vlastne že ju podvedol. A teraz prišla na to, že aké je to nádherné, aj s iným si trošku zašúkať. Veď 11 rokov zabiť s jednou osobou, ktorá sa ti potom takto odďačí, neviem teda. Ne, to není spravodlivé. Veď tak. Keď sa môj priateľ vyspal s mojou najväčšou riválkou, začala som ju terorizovať. Čo vy na to? Ako zabudnúť? Je to rodená štetka? Zajko. Tak ona za to nemôže. Ona za to nemôže, že z pomsty. Tak toto napriek chcela robiť, takže... Aj sa jej to podarilo, tak je to na tebe, jak to zobereš, ale... Najlepšie na to najrýchlejšie zabudnúť a vykašľať sa na ňu. Aj na ňu a možno aj na ňo. Presne tak, a nájsť si nejakého normálneho a zamerať sa na svoj sexuálny život. Normálneho nenájdeš, lebo každý ťa podvedie, ale aspoň s tvojou kamarátkou alebo rivalkou nemusel. Pomstou zabiješ kopec času a rozmýšľaním okolo tej pomsty radšej svoju energiu vlož do takého nového vzťahu. Počkaj, tak toto bolo veľmi zaujímavé SMS-ka. Bol som raz v kine a vedľa mňa sa jedna palcovala. Tak som si vedľa nej vyhonil. Páčilo sa jej to a skončili sme u mňa. Dala mi to najkrajšie, čo mi mohla dať. Syfilis. No ale teraz koho podviedol? Svoje dobré mravy. Nepodviedol zrejme nikoho, ale tento príbeh je Anču Dlaňovú. Ak je ozaj. Tak to sme mali takú témičku sex a pohlavné choroby. Škoda, že vtedy nepísal. Z ex sme ešte neboli rozidení, keď som si prišla k nemu po zvyšné veci a posledný sex mal tam inú, my sme si to rozdali a ona sa pozerala. No to je krásne. Tak aspoň nová vie, že do čoho ide. To je krásne, nová presne tak. Novú si mohla zaučiť. Pome na poslucháča. Poslucháča, ktorý je verný. Haló? Haló? Haló. Ahoj, kto nám volá? Ahoj. Čau. Ako sa voláš? Aby vedeli babi, že kto je ten verný. No. Ale ne, v pohode, Rado. Rado z Pezinka? No. Áno. Rado, koľko rokov máš už vzťah? V septembri to boli 2 roky, čiže 2 a štvrť. 2 a štvrť. A koľko máš rokov? Koľko mám? 21. Mladý chalán. A ty tvrdíš, že si tvoju priateľku počas tohto obdobia alebo vzťahu nepodviedol? V živote nikdy. Ani nechceš? Nie. Zatiaľ mi nedala príležitosť, aby som mohol, vieš. A aká by bola tá príležitosť, že by si ju podviedol? Čo by musela spraviť na to, aby si ju podviedol? Strašne dlho asi nemať sex nejaký. Takže sexuálna abstinencia. Keď roka nespíme, tak možno, alebo ani to, ani vtedy ne. Proste to, ja neviem, nedokážem. A keby si zistil, že ona teba podvedla, urobil by si jej to náskôr, že ty by si ju podvedol? Vieš čo, ja by som potom nedokázal dať ani pusu, lebo si dober, že máš nejakú babu a ona fajčí niekoho iného, dokázal by si jej dať pusu, ja ne. A možno, že by ho nefajčila, že by iba šukali spolu dozadu. No tak dobre, tak ja... Nevedel by si to, hej? Akože mám rád orálny sex, čiže ja by som potom napríklad nevedel dať ani na ňu pusinu. Ale ak by, dajme tomu, že ty by sa s ňou rozišiel a spoznal by si ďalšiu babu a tá baba predtým by ma vyfajčila, to by ti vadilo? O tom by som nevedel. Čo bolo predtým ťa nezaujíma, hej? Čo bolo predtým ťa nezaujíma, 3 roky predtým ma vyfajčila, to by ti to ešte vadilo aj po tých 3 rokoch? Ja som strašne rád, že táto baba, ktorú mám, nemala predo mňou nikoho, vieš. Tak ty si takto keď náhodou niečo bude. A koľko má rokov ona? Ona má 19. Takže ty si bol jej prvý chlapec. Správne. A chcel by si zostať aj posledný. Chcel by si zostať, že? Tak, no bolo by to pekné. A si úplne istý, že alebo zatiaľ... Čo, mohlo by to byť tak, jak hovorila tá baba predtým, proste čo už má 2-ročné decko, že proste nejaký párik občas nájsť a tak, lebo
také chuťky, že a ja by som sa chcela pozerať, a ja by som sa chcel pozerať, vieš, také už boli proste. My sme komunikovali. A taký párik, jak sme my, tak ten by ti nevyhovoval. No, tak to určite. Tak my by sme to do úst nepustili. Ale vieš, možno, že by došlo na iné chute zase. Áno. Také nové praktiky. No. Možno by sme sa my mohli od vás niečo naučiť. Napríklad. Tak ja neviem, koľko máte rokov som zabudol, do 40? To si píše, áno. No, to som rád. To si píš. Vy by ste naučili mňa, ja vás, vieš, lebo ja som nová nastupujúca generácia a vy ste už tá... Nie, my sme není žiadna generácia, lebo čo... ešte, počkaj. Áno, lebo čo máme v občianskom, tie údaje, to sú len tak, akože na oko, ako... Aby tam niečo bolo napísané. Fyzicky sme bola kde inde. Ja viem. Taká fotočka je tam, že? No, fotočka je v pohode, úplne pohode, akože... A tu tam máš odkedy, lebo občiansky sa dáva od 15, tak už máš, dúfam, nový občiansky odtedy. No ja už mám občiansky. On mal ešte ten otvárací. Ja som mal ten ešte ten... No. To je sa nezastihol. Ale tak hovorím, vekovo, ako ja necítim ten vek, čo mám, akože úplne som z toho ohúrený, keď mám narodeniny, že vôbec to necítim, no. Ja to cítim len, keď auto predávam vždy po 3 rokoch, že kudy zase o 3 roky som starší. Počúvaj, Rado, ty si úplne istý, že tá tvoja krasavica ťa ešte nepodvedla, hej? Miliónovo percentne. A jak môžeš mať takú istotu? Povedz, ako, čím, jak to zistuješ? To je v tom vzťahu proste, to je vidieť, jak sa ten človek tebe správa a my sme, dá sa povedať, neustále v kontakte a to sa, ja neviem. Ty by si to všimol, ak by sa zmenilo niečo, že ona by bola neistá, trošku nervózna, všetko, hneď by si videl takéto. No, ja som určite asi videl. Takže už sa vážne tak dobre poznáme, že... Takže ty neveríš tomu, že je taká herečka, že by to vedela zakryť, hej? Ona je strašne jemný človek, že ona by to určite... A ty by si takisto to nevedel zakryť, ak by si ju podviedol náhodou, úplne náhodou, omylom, by si to nevedel zamaskovať. Ja som zase taký sprostý, že aj poviem všetko. Áno, nie si sprostý, to je pekná vlastnosť, to je úplne super. Ja jej poviem vážne, aj keď som s nejakou kamarátkou vonku, a ona o tom nevie, dajme tomu, tak ja jej poviem, bol som sem tou kamarátkou vonku. To je úplne super. Ona bola, dajme tomu, bola 10 dní v Taliansku na sústredení a ja som jej povedal, bol som s tou kamarátkou vonku a proste super sme sa zabavili a tak, ale proste nič nedošlo a tá vzájomná dôvera, myslím, že je dosť dôležitá. To je pravda, a to je dobré, že si je to dopredu povedal, ako by sa ona dozvedela od svojich kamarátok, alebo z mesta. Ja ti toto závidím, akože toto ti strašne závidím, jak ty veríš. Jo, aspoň niečo. No, to je správny smer, drž sa toho a ak sa náhodou sklameš, tak nerieš to pomstou. Dotiahneš, ale ja si myslím, že sa sklameš, ale zatiaľ ti držím palce, akože aby ti to čo najdlhšie vydržalo. Vážne. Dík moc. Dobre, zostaň na linke, posielame ti nejaký darček alebo preňu, ak si preňu vybereš. Pozdravujeme aj ju. Spoločný už sme vybrali. Áno, my sme sa dohodli. Dneska sme sa akurát rozprávali, hovorím, že nejaký vibrátor, že ale väčší, ak máš ty, tak hovorím, že dobre, tak nejaký väčší, pokúsim sa zohnať. Ale my máme keď už som vám zavolal a vy nemáte zrazu... Ale máme tenulinky. Nemáme vibrátor, dohodli sme sa na tom gelíku. Gelík. No, dohodli sme sa. Áno, dobre. Takže zavolám a keď nebudete mať vibrátor, tak už aj v živote nezavolám. A dúfam, že budeme mať, že dojdú zásoby. Dobre? Dobre. Povieme sponzorovi. Ahoj. No, my si pustíme rýchlo ešte jednu skladbičku, aby sme stihli ešte jeden telefonátik. Stíhame? OK, takže ideme na tú skladbu. Fun Radio. O pár minút, 2 hodinky, my ešte máme jednu dámu na linke. A máme ešte nejaké SMS-ky, takže tie narýchlo. Reagujem na tú SMS-ku o nevere. S kým tí chlapi asi podvádzajú? Je to taký začarovaný kruh, ale je to zdravé. Opíšte, ako sa robí ten klistýr. No, klistýr sa robí... Veľmi jednoducho. Opíš. Veľmi jednoducho. Ty si čupneš do vaničky, trošku si rozťahneš nožičky rukou trošku zadoček a nastriekaš si tam sprchou vodičku. To je ten taký domáci klistýrik, ale dostať na to aj špeciálne náradie. Áno, pusti si
Tá hadica končí s takým omelým sáčkom, alebo ako by som povedal, do toho napustíš vodu. Áno, pumpička. Áno, do toho napustíš vodu a to si tam natlačíš do zadočku a potom to vypustíš všetko a vytečie ti všetko. Čo tam nemá byť. Áno, z toho hrubého čievka. A to môžeš zopakovať 2-krát a istotne to tam budeš mať všetko čisté. A potom ten anál je úplne o inom, ako keď je nepripravený. Presne tak. Máme otázku, prečo hádžete všetky baby do jedného vreca? Na Mikuláša oslavíme 7. výročie svadby a ja som doteraz manžel nepodvedla a ani nechcem. PS, ocinko, milujem ťa. Len či on teba tak miluje? Jak ty? My v žiadnom prípade nehádžeme všetkých do jedného vreca. Akurát to teda sú on nehádže? Ja nehádžem. Ja hádžem. Docent hádže, inžinier nehádže. Takže... Inžinier nehádže, inžinier je ten dobrý, ja som ten horší, pretože skôr či neskôr aj tak sa do toho vreca dostaneš. No takže ty si ten, čo si pesimista, ja som ten optimistickejší. Áno, tu to píšu, že ale prosím ťa, ja som ťa čo podvádzala 2 roky a dá sa to skryť a s priateľom som každý deň mňa podvádzala 2 roky. Ja som to, čo podvádzala 2 roky a dá sa to skryť a s priateľom. Vidíš, akože podvádzala ho 2 roky a dalo sa to skryť, že priateľ na to neprišiel. Áno, to je umenie, čo sa týka podvádzania, tam je to tiež také osobitné umenie. Tam sú už také finesy, vieš, že kontroluješ, či nemáš tie vlasy, či nevoňaš, či rúž nemáš a tak ďalej. Tie baby to majú trošku jednoduchšie, lebo chlapi nemajú dlhé vlasy. No, presne. Treba kontrolovať výlevku, či čo to je zvane, smetiaky, či tam... A určite prídeš na svoje, neboj sa. Ešte jedno, reakcia na rada. Len by som mu chcel popriať veľa šťastia s tou holkou, nech nie je pak naštvaný, keď zistí, že ju výchova pre niekoho iného. Teraz je verný a keď sa rozídu, bude naštvaný. Ako ste práve povedali, veľká šanca, že sa sklame. Nech si predstaví za to, čo ju teraz učí, bude jeho holka robiť neskôr a druhým a bude akurát dobre zabehaná. A ďalšia vec, ako si môže byť taký istý, že nebude chcieť vyskúšať iného, ak nevie, ako to je, áno. S niekým druhým. Otáznik Martin je to pravda, ale nevadí, keď vychováva pre iného, to je taký je život, takže ty to nemôžeš vedieť. To, čo sme mu povedali, to je 50 na 50. Ja to hovorím 80 na 20. Ja hovorím 50 na 50. Takže s tým treba rátať, že ozaj nezostanú do konca života. Taký som ešte nepočul vzťah. Poďme na tú poslucháčku, pretože ona už skoro zaspinkala. Ona už zaspinkala, my sme ju zobudili. Aha, tak ahoj. Čaute. Ahoj. Kam voláme, s kým voláme? Martina z Bratislavy. Martinka z Bratislavy. Ty zajtra ráno skoro stávaš, že? No, tak nejak asi. A koľko máš rôčkov? 18. Takže škola ešte? No, tak nejak. Martinka, ako je to u teba s tou neverou? Podvádzala by si, nepodvádzala? Alebo už podvádzaš? To je tak, že nepriateľ skôr prikazuje, aby som podvádzala ho. Počkaj, tak toto je... toto nechápem. To som bol aj ja zaseknutý, keď si toto povedala mi do telefónu, jak sme spolu hovorili predtým. No. Jako vlastne, povedz nám, jak dlho ste spolu? A čo tomu predchádzalo, že ťa k tomu núti, alebo vlastne navádza? On mi povedal, že mala by som hľadať si nejakých iných, lebo že vraj neviem ani fajčiť poriadne. A ma posiela týkať, že mám chodiť von s kamarátkami a tak, aby som sa naučila. Koľko chodíte spolu už? Pol roka. Pol roka. Takže on ťa preto posiela za inými chlapmi, aby ťa naučili niečo. Áno. Aha. Škoda, že neexistujú také kurzy, že... Ale my ich asi začneme robiť, lebo je tu veľa takýchto, veľký dopyt aj SMS-ky, ako sa to robí, ako sa toto robí, ako zvádzať, ako fajčí, aký áno. Ako sa to robí? No teraz ti to nebudeme vysvetľovať, ale zostaneš na linke. Málo času, ale chceme sa ťa opýtať, ako vyzeráš teda, keď ťa posiela takto? Keď sa nebojí ťa posielať? Koľko meriaš? 180 cm. A koľko vážiš? 52. 52? To je... Tak to sú také modelkovské miery. No, Martinka. No. A podviedla si ho teda, keď ťa poslal? No, musela som, no. On povedal, že mám, tak ja som podviedla. A stálo to za to? No, hej. Naučila si sa niečo nové? Lepšie fajčíš, jak predtým? No, ale ja mu nikdy nie. A prečo? Nepriťahuje ťa tak, alebo nevidíš taký zmysel tej fajky? No sa si to nezaslúži, keď ma posielal za inými tak. Takže teraz fajčíš už len nižných a jemu tú fajku už vôbec nerobíš, hej? Strucu. Robím, ale zle. Aha, náschvál. Takže ty si úplne svetová fajčiarka, vlastne 2 rukami vyfajčíš hocikoho, alebo teda kto sa ti páči, je ti sympatický, hej? Ale tak to si nemáš. Ale sa pomstíš.
Ale frajerovi zubami to ťaháš a kúšeš a zle, hej? Áno. Z pomsty, že ťa posielal za inými chlapmi, aby si sa to naučila. Urazilo ťa to normálne, že? No nevadí, zostaň na linke. Toto ešte rozoberieme. toto si rozoberieme. A darčeky si vyberieš potom. Máme tu ešte kopec. Dobre. Škoda, že to nemôžeme dlhšie rozobrať, lebo poslucháčov by to určite zaujímalo, ale máme už bohužiaľ 2 hodiny, 1 minútu. Áno. Takže ďakujeme ti veľmi pekne. Pekný večer ti prajeme. Zostaň na linke. Ja len pripomeniem tému na budúci týždeň. Na budúci týždeň by sme chceli rozobrať témičku sex na diskotéke Stužkovej Beány, pretože teraz proste verejné podujatia alebo akcie, rôzne párty. Áno, presne tak. Lebo teraz je také obdobie tých Stužkových aj tých Beány. Aby ste vedeli, čo môžete od toho očakávať, čo vás tam môže čakať, alebo prekvapiť. Hej, a čo ste zažili. Alebo čo ste už zažili. Áno, tak. a podotázka na budúci týždeň. Kto je viac sexuálne rozdráždený, respektíve ľudovo hovoriac nadržaný, chlapi alebo ženy? Kto to chce viac? Na túto otázočku budeme debatovať, rozobereme si to. A už len tá dobrá správa, repríza Kfanu na budúci týždeň v sobotu prvýkrát v dejinách Fan Rádia. Tešíme sa na vás aj na budúci týždeň v stredu. Pekný večer. Hormón, čauko. Inžinier, čauko. A náš technik Jeremy. Brace yourself. Yo. Stay alive.